You don't get lucky, you make lucky. To, kde sa dnes nachádzaš, nedefinuje, kde sa budeš nachádzať o 10 rokov. Čo keď to vyjde? A o tom je ten asymetrický risk. Antifragilný. Neúspech ich spraví ešte silnejším. Na AI nám zostávajú maximálne 3 roky, kým zmení úplne že celý svet. A vlastne potom sa naskytá otázka, že čo budeš robiť, keď už nebudeš musieť. Ľudia sa berú príliš vážne. Ignorujú 99% názorov, 99% vecí a možností, ktoré im prídu do cesty, na tie skutočne hovoria nie. Čím lepší budeš ty človek, tým lepšie budeš mať vzťahy a tým podľa mňa budeš úspešnejší v budúcej ére. Tento príbeh neviem, či som niekedy niekomu povedal, ale poviem ho, keďže si to našrtol. Nikto ťa nepríde zachrániť a jediný, kto ťa môže zachrániť, si ty sám. Polovica pracovného trhu vymizne a druhá polovica bude náhradená AI. Ako sa ten svet zmení? Ty old media versus new, tak jakoby maličko mi přijde, že je ta i tolik agentur, který se přemodelovali právě na výkon, na jako performance, na online, tak ta konkurence mezi old médiama mi přijde, že je jako o dost menší aktuálně. Že jsou to jako velký hráči, nebo v tom světovém měřítku to asi bude jiný, ale na tom českém rybníčku tady jsou jako fakt velký hráči, 1, 2, který se hospodařují, nebo 3, dejme tomu, jako hospodařují ty zase velký hráče jako z pohledu klientů, ale takový ten segment nižších klientů středních, tak tam si myslím, že je docela prostor jako dosť individuálne im tie nabídky upravovať a dělat to. Tak z pohľadu teba asi ako agentúry, tak digitálne siete alebo digitálne médiá vieš iba nakupovať, nedostávaš žiadny kickback späť od Mety alebo od Google, kdežto od traditional media si vieš podpísať lokálnych partnerov a vlastne je to aj asi pravdepodobne pre teba o mnoho zaujímavejšie, keď balkovo donesieš veľkých klientov na rozdiel, keď ten istý budget prespenduješ v Mete alebo v Google. Souhlasím, tak to byl vlastně náš největší přidaná hodnota. My děláme dneska Česko, Slovensko, Maďarsko, Rumunsko, Bulharsko a všude máme napřímo. Všechny ty mediální domy nemáme jakoby online, což je taky jako vzácnost docela mít, ale je to o té vazbě. Pořád je to jako business to, jako person to person. To znamená člověk s člověkem a dokáže se domluvit fakt individuálně věci, které v té Metě a v tom Google nejdou. A navazuji i zpátky, že na knížku, kterou si že napsal a která vlastně že hodně řeší AI, hodně řeší jako celkově tu dobu a tu úpravu celé té doby. Já mám pocit, že se tohle to strašně rychle jako změní celý ten nákup, jako ten performance, agentur, nastavování a všeho, že to bude jako tak rychlej switch na ty nástroje, který to budou schopný dělat jako velmi dobře, že ty lidi strašně rychle budou jako mizet. Ja si myslím, že sa zmení úplne všetko tak, ako to poznáme. To není, že sa zmení teraz nákup tvoj, kde nakupuješ, akože kde robíš media buying, zmení sa úplne všetko. A to, či vôbec media buying bude existovať. To, či sa bude vôbec kupovať to, čo kupujeme dnes, či bude taký istý spôsob predaja. Všetko sa zmení. Všetko. To, ako zarábame peniaze, to, či vôbec budú peniaze. Podľa mňa všetko tak, ako poznáme svet, sa zmení úplne, že na nepoznanie pre nás a keď si myslíš, že to bude trvať desiatky rokov, tak ako to trvalo roky predtým, tak sa asi veľmi mýliš, pretože ja si myslím, že je to otázka mesiacov. Já to exponenciálu vidím úplně stejně, že jo? Protože když se podíváme, lidi vidějí AI v posledních, to je právě vtipný, protože když jsem dělal MBA, tak moje jakoby finální práce byla před, to úplně přišlo GPTčko v té době 2022, jo, to bylo myslím možná 22, to byl úplně ten přelom, když se to 22, 23, taky asi přelom. Jo. A já jsem začal psát a říkám, začnu psát, mě zajímalo v té době integrace jako AI v rámci jako biznisu. A já jsem samozřejmě byl trošku vyčuraný, říkám, hele, chci si trošku s tím GPTčkem pomoct, s těmahle věcma při tom psaní, tak jaký téma by šlo zvolit, abych mohl jako vlastně si odůvodnit to, že jsem s ním jako tu práci připravoval. Takže jsem dělal nějaký integraci v rámci biznisu a tam jsem jako začal zjišťovat, jak to AI má hlubokou historii, že lidi vidějí, že je to tady prostě 22, pak že nějaký 2012, ale vlastně první, oni jsou nějaký 4 éry, myslím, že je ta zlatá, pak nějaká diamantová, ale AI tady od roku asi 1960 nebo 54, něco takového, už jsou první jako z machine learning stroje a že tam vždycky každá ta doba byla, že první trvala, nevím, 20 let, druhá trvala 10, 5 a teď je přesně tahleta doba, kdy jako to zrychlení je tak extrémní a myslím si, že lidi, kdyby jsme je dneska dali o 2 roky zpátky, tak by nebyli, jako, já bych skoro nebyl schopný fungovat jako bez toho AI a to během jako chviličky. Ja si myslím, a to opisujem aj v tej knihe Stavka na budúcnosť, že prechádzame z lineárneho do exponenciálneho sveta. A vysvetlím to, že lineárny svet je v zásade v mojom ponímaní a v ponímaní, tak ako to uvádzam v knihe, komunikácia s človek.
ona prebiehala človek, ale potom postupne tam vstupoval stroj, aby tú komunikáciu urýchlil. To znamená, mali sme Telegram, mal si e-mail, mal si WhatsApp a vlastne to iba urýchlovalo komunikáciu na úrovni človek. Tak to isté robil počítač, že vždy ten input zadával človek a output dostával človek. Tým pádom ten limit tej komunikácie bola naša myseľ. To, ako myslíme, konáme, cítime, počujeme, ako rýchlo dokážeme rozmýšľať. A tí, ktorí dokázali rozmýšľať rýchlejšie, v tom starom kognitívnom svete, boli viac úspešní. Lenže tá najväčšia zmena je, že človek počíta 1, 2, 3, 4, 5. To znamená, že my keď urobíme 30 krokov, tak to znamená 30 metrov. Keby si sa teraz postavil a urobil by si v tejto miestnosti 30 krokov, prejde zhruba 30 metrov. Stroj rozmýšľa alebo počíta exponenciálne. To znamená, keď on urobí 30 krokov, urobí 1 074 000 krokov. To inak povedané 26 krát okolo Zeme. Ten istý input, úplne rozlišný output. A je to prvá doba, preto to nazývam nový svet alebo exponenciálna doba, lebo prvýkrát sa bavíme o niečom, kde ty nekomunikuješ s človekom a na konci ten bottleneck není človek, ale bottleneck alebo je stroj. Tým pádom ten bottleneck nie je, pretože ten stroj neustále sa vyvíja. Čiže keď sa pozrieš na tom, čo sa bude meniť, tak vlastne tá posledná doba zmení sa všetko, pretože keď nadviažem na tú moju predchádzajúcu odpoveď, že bavili sme sa, že v minulosti, alebo aj stále v súčasnosti, ten najúspešnejší človek je stále kognitívny pracovník. Ty niečo vieš a vlastne si lepšie platený. Už posledné roky, podľa mňa od covidu, nám ukazujú, že koľko zedníkov, koľko ľudí, ktorí dokážu niečo manuálne urobiť, zarobia lepšie ako nejaký kognitívny pracovník, ktorý kedysi bola, že najväčšia istota sveta. Čiže isté sa stáva neisté a neisté sa stáva isté. A ja si myslím, že jediná šanca pre kognitívnych pracovníkov, ako túto dobu využiť, pretože tá doba není, že teraz to je zlé a poďme od toho preč. Je to ako surfer. Ty si musíš chytiť tú vlnu a na tej vlne ako keby presurfovať čo najlepšie. A myslím si, že presne ti dáva možnosti zarobiť čo najviac peňazí, alebo také peniaze, o akých si v živote nesníval. Jediné, čo musíš urobiť, je odhaliť to, čo skutočne ľudia kupujú, také nejaké tvoje X a využiť automatizáciu a systémy, aby si to vyškaloval do nezmyslu. A keď chceš byť na tej druhej strane rovnice, tak si vybuduj rich taste. Myslím si, že ľudia, ktorí veľa cestujú, si môžu vybudovať tu rich taste. Tam mě přišel po dlouhé době jsem četl knížku, jak mi to poslal Jáchym a já jsem to fakt jako proletěl během jednoho odpoledne, celý žena nadávala, ať si tu s dětma říkám, hele, já to chci to fakt proletět, protože po dlouhé době jsem si přečetl knížku, za první mi vyhovuje ta dílka, protože já nemám rád prostě, přesně radši si to dám za jedno odpoledne rychle celý, ale která ve mně budovala nějakou jako urgenci, maličko, jako vnitřní a pochopení možná trošku toho, že jsem na to koukal špatně, a z toho pohledu, co ty tam popisuješ, že a všichni na to tak koukáme a všechny firmy, že se snaží napasovat to AI na svoje procesy. Místo, aby budovali od začátku z toho AI ten nový proces, a to jsem říkal dneska dolů klukům, že obrovsky se to zlomí ve chvíli, kdy začnou vylejzat ty mladí lidi do těch řemesel a oni začnou rovnou od začátku to budovat s tím AIčkem správně, jako ten proces, že míň lidí, míň všeho a bude to vlastně správně budovaný. A ty tam v té knížce máš jakoby hrozně moc dobrých příkladů, vys prostě Ford, že jo, továrna jako taková a elektřina, že jo, a tak dále, hřídele a všechno tohle. Je to, keď sa zmení dogma. Proste, keď prídu ľudia, ktorí nerozmýšľajú tak, ako rozmýšľame my. A to si myslím, že práve pre ľudí, ktorí majú dnes 45-50 rokov, to sú napríklad, alebo 55, že ešte máš 10 rokov do dôchodkového veku a ten dôchodok sa ti bude stále rozširovať viac a viac. Pravdepodobne dôchodok možno nebude v budúcnosti, lebo keď sa zmení, a to je tiež jedna z tých test knihy, že informácia, keď padne k nule, tak svet, ako ho poznáme, nebude už dnes tak, ako ho poznáme. Tým pádom ľudia ako napríklad Sam Altman alebo iní ľudia už dnes hovoria o nejakom univerzálnom plate, že každý bude mať nejaký priemerný plat a bude z toho žiť. A vlastne potom sa naskytá otázka, že čo budeš robiť, keď už nebudeš musieť. Ale aby som sa vrátil späť, tak asi tá taká základná téza toho, alebo tá kniha nemá byť mapa, lebo mapy sa menia. Dneska sa kreslí nový svet a tým pádom ja keby napíšem mapu, tak už dnes tá kniha je relevantná, lebo stály nový update, teraz každý tvorca LLM alebo každý majiteľ LLM sa predháňa, ktorý vydá nový update a tým pádom sa ti zmení úplne nový svet, nové možnosti.
Takže tá kniha má byť skôr ako kompas, čiže ako rozmýšľať s novou technológiou. A najlepšia vec, ako vytvoriť budúcnosť, alebo najlepšia vec, ako predvídať budúcnosť, je vytvoriť ju, a druhá najlepšia je čítať históriu. A ja sa v tej knihe snažím čo najviac odvolávať na históriu, kde už určité paterny presne ako AI boli aj v minulosti. Viď elektrina. Elektrina podľa mňa dodnes bola jeden z najväčších objavov spoločnosti, urýchlila úplne všetko. A napriek tomu, keď v roku 1892 Thomas Edison otvoril prvú elektráreň, tak trvalo takmer 40 rokov, kým sa objavila produktívna krivka, kým sa zvýšila produktivita továrne. Dôvod bol veľmi jednoduchý. Kedysi tie továrne boli úzke a vysoké. Ty si čítal tú knihu, takže to vieš, ale boli tie továrne úzke a vysoké. A dole v pivnici mali párny stroj. Z toho párneho stroja išiel veľký hriadel cez všetky poschodia a z toho hriadela išli také kovové trubky, na ktoré boli naviazané kožené remene, ktoré poháňali stroj. Tým pádom tie stroje neboli umiestnené tam, kde boli najviac efektívne, ale boli umiestnené tak, aby boli v blízkosti hriadela. A teraz, čo sa stalo, keď prišla elektrika, je, že oni zobrali ten párny stroj a dali tam veľký elektromotor. Tým pádom spotrebovali menej uhlia, ale produktivita bola stále rovnaká. Všetko sa zmenilo až v roku 1913, keď Henry Ford urobil pásovú výrobu a vlastne nastavil továreň podľa toho, kde je to najefektívnejšie. Nie, že zamenil jednu súčiastku. A to, čo sa deje dnes, je, že firmy na svoje súčasné workflowy implementujú niekde AI, ktoré potom musia čekovať, ono robí chyby a teda a povedia si, možno na konci dňa je to ešte menej produktívne, ako keď si to spravíme sami. Čiže veľa, a je skutočne aj taká krivka, kde veľa firiem implementuje AI a potom od neho odíde, ale teraz sa nebavíme len o AI, pretože exponenciálna doba není len o AI, je to o robotike, je veľmi veľa ďalších vecí, ktoré skutočne zmenia ten svet, ale keď to iba dopoviem, elektrina 40 rokov, počítače 20 rokov, internet 10 rokov a ja si osobne myslím, že na AI nám zostávajú maximálne 3 roky, kým zmení úplne že celý svet. Veľa, o mnoho múdrejších ľudí, ako ja hovorí rok 2029. Ja si myslím, že to môže byť aj skôr. A čo však by som povedal je, že ten čas začať je práve teraz. Ty nemôžeš čakať, pretože keď budeš čakať, tak dopadneš horšie ako ktokoľvek, to nezačne vůbec. Já bych to ještě dal jakoby třeba lidem, co to poslouchají do jako kontextu celého, tak ty posledních 10 let, mimo to, že si udělal super biznesy na Slovensku, prodal si i super jako svoje biznesy, přes 1 milion uživatelů v aplikacích, marketing a tak dále, a posledních 10 let si trávil prostě po boku třeba Robina Sharmy, že jo, což vtipný si člověk napíše do GPTčka, dej mi 5 až 10 nejlepších speakerů, ne, dal jsem 10 nejlepších knih, tak Robin je 9, úplně jako z celého světa, a ve speakerách je 4. Můžeme vědět, která kniha to byla? Mě, který prodal svoje Ferrari. Jo, tak mě, který prodal svoje Ferrari, tak je 9, a ve speakerách je Tony Robbins 1, pak je tam Simon Sinek, pak tam byl někdo, toho jsem ani neznal, a pak tam byl třeba právě Robin. A říkám, a zajímavý je, že ty jsi s ním strávil posledních, dá se říct, 10 let v jeho týmu. Viac jako 10 vlastně víc než 10 let v jeho týmu. A prostě když lidi, kteří jsem maličko, a věřím tomu, že dost jich jako ten podcast poslouchá, protože většinou máme jako business, reality a tak dále, takže jenom lidi, kteří prostě znají Andy Frisella, Ed Mylett, Hormonzi, Lewis House, prostě jakýkoliv jméno si vybavíš, tak byste s nima, jako ty se s nima potkal, řešil si s nima věci, nemyslím jako z pohledu diváka, ale z pohledu člověka jako biznisově, mentoringy, coachingy, brainstormingy, že tu urgenci jako si myslím máš i z toho prvního jako pohledu, že ty víš, co teď všechno tyhle ty lidi integrujou a dělají a jak na tom makají. Co vidíš u nich, co jakoby se u nich nejvíc jako mění teď v poslední jako nějaký době, tady jako v tomhletom segmentu lidí? Tak ešte, aby som to uvedol na pravú mieru. Tak áno, 10 rokov, viac ako 10 rokov som spolupracoval na rôznych exekutívnych pozíciách s Robinom Sharmom. Nielen ako CMO, CEO, ale ako jeho primárne business partner a v rôznych spoločnostiach. Okrem toho som mal platformu, ktorú, ako spomínaš, sme exitli. Tam sme spolupracovali tiež s rôznymi koučami typu Lewis House, Ed Mylett, alebo ktokoľvek, you name them, tak akože pravdepodobne sme s nimi spolupracovali. A
primárne to, čo mi to dalo, je, že som mal možnosť vidieť svet inými očami a vlastne vidieť za oponu to, ako oni spolupracujú, že napríklad s Robinom, keď on mentoroval najbohatších ľudí sveta alebo Fortune 100 companies, tak som mal možnosť s tými ľuďmi byť v miestnosti, počúvať ich, baviť sa s nimi a vlastne vidieť, že sú to v prvom rade ľudia ako my. To znamená, že aj keď si možno myslíš, že tí ľudia nemajú strachy alebo myslíš si, že tí ľudia sa teraz neboja nejakej zmeny alebo niečo, tak tí ľudia sú rovnakí ako my. Majú tiež 24 hodín do dňa a napriek tomu úspejú. A myslím si, že sú tam také 3 kľúčové veci, ktoré ako keby môže uplatniť ktokoľvek do svojho bežného dňa. Prvé APR, Absolute Personal Responsibility. Proste musíš prebrať zodpovednosť za svoj život. Nikto nepríde ťa zachrániť. Veľa ľudí dnes hovorí, že ja ešte mám čas, tak či tak sa to nejako vyrieši, nemôžu nás predsa nahradiť. To nie je pravda. Každý človek alebo každá firma v dnešnom kapitalistickom svete, kto má ako keby vlastne nejaké LLM, tak súperí s niekým iným. A teraz Sam Altman oproti Anthropiku si nepovie, no tak ja radšej spomalím o 20 rokov a nebudeme až tak dobrí, lebo to môže zožrať humanity. Nikto nad tebou nerozmýšľa. Nikto. Oni rozmýšľajú nad sebou, majú svoj závod, oni sú inovátori a sú platení za to pušovať tie hranice k svetu, kde sa dajú. Naša úloha ako ľudí, ale jedna, je zvoliť si ľudí, ktorí tie regulácie dajú, takže by som dal väčšiu právomoc alebo rozmýšľanie v tým, koho volíš. A druhá vec je, ty sám sa musíš obrániť na ten svet. Čiže APR, takže oni nečakajú, že príde niekto ich zachráni, dokonca nelamentujú nad tým, že Ježiš 20 rokov dozadu bol lepší svet, alebo pamätám si, keď som bol malý, že toto bolo lepšie. To nikoho nezaujíma. Zoberú zodpovednosť do vlastných rúk a pracujú na tom, aby boli lepší zajtra, ako sú dnes, alebo dnes lepšie ako včera. To je prvá vec. Druhá vec. Ignorujú 99%. 99% názorov, 99% vecí a možností, ktoré im prídu do cesty, na tie skutočne hovoria nie. A dneska v dobe exponenciálnej tých možností si myslím, že máme viac ako kedykoľvek predtým. Dokonca každý deň ti príde nejaká nová možnosť, každý deň vidíš novú aplikáciu, novú optimalizáciu, či už je to v rámci biznisu, alebo vidíš v rámci práce nejakú novú možnosť nauč sa vibe coding, potom je to zase niečo a teda. Čiže tí najúspešnejší z najúspešnejších ignorujú 99%. Vedia, čo chcú a idú za tým. Warren Buffett raz povedal, že úspech spočíva v tom nehovoriť na veci áno, ale hovoriť na 99% veci nie. Takže to je ako keby druhý bod, ktorý by som chcel povedať. A tretí, podľa mňa tiež veľmi dôležitý bod, ktorý títo ľudia majú, tá prvé ešte raz opakujeme APR, druhé je ignorujú 99%, a tretí sú asymetrickí. Neboja sa zlyhaní. Veľmi veľa ľudí asymetricky antifragilní. Neboja sa zlyhaní a asymetricky riskujú. To je jeden bod, ktorý by som chcel zazdieľať, lebo podľa mňa sú to dve veľmi kľúčové vlastnosti a schválne ich spávam do jednej. Antifragilný je, že ty keď dostaneš úder, tak si silnejší, ako si bol pred tým úderom. A v našej kultúre a tak, ako sme my boli vychovávaní, častokrát je to proste, že keď zlyháš, tak si zlyhal a už do konca života si proste... Československo úplne presne. Raz si zlyhal, tak už do konca života si na odpísanie. Troska, Ježiš, on zlyhal 5 rokov Môžeš dozadu. radiť, teď nemáš skúsenosti. Áno, presne. Čiže títo ľudia sú antifragilní. Neúspech ich spraví ešte silnejším. V dnešnej dobe, v exponenciálnej dobe sa bavíme o tom, že ty musíš zlyhávať častejšie. Už nebudeš mať meeting o tom, že mám nápad, teraz keď máš nejaký tím ľudí, tak už nebude v budúcnosti meeting o tom, že niekto za tebou príde, že prosím ťa, mám nápad a chcel by som na toto budget, lebo to chceme vyskúšať. Už je omnoho lacnejšie to rovno vyskúšať. To znamená, ten meeting ťa stojí viac ako to samotné skúšanie. Čiže musíš zlyhávať častejšie, rýchlejšie a musíš sa naučiť to hlavně zvládat. To byla jedna z těch věcí v té knížce, která se mi taky hodně líbila a to je, že cena inteligence vlastně spadne skoro na nulu na cenu elektřiny. A to je právě i v této situaci, že protože dřív si měl porady, kde lidi tou inteligencí se snažili vymyslet nejdřív tu nejlepší variantu a pak zaplatit pokus, versus dneska už se ti jako vyplatí rozjet milion pokusů a pak vyhodnocovat, jako který z těch pokusů vyšel nebo ne. Že? Určite áno a preto to spájam s tým asymetrickým riskom, pretože tak ako
alebo jedna z tých vecí, ktorú som sa naučil a ktorá mne v živote pomohla a zdá najviac, je, že tým, že nepochádzam z nejakej wealth family, alebo sme nemali nejaké peniaze, keď som vyrastal, tak a vnímam to aj v mojom okolí, veľmi veľa ľudí risk a zisk dávajú na rovnakú úroveň. To znamená, keď idem do nejakého biznisu, investujem X a buď to X celé stratím, alebo X zarobím krát 2. Tak veľa ľudí ako keby v hlave rozmýšľa, že OK, toto je nejaký riskový kalkulačka v mojej hlave, alebo risková kalkulačka v mojej hlave. Tí najúspešnejší z najúspešnejších rozmýšľajú asymetricky. Stratia veľmi málo, môžu získať abnormálne veľa. Richard Branson, s ktorým som mal tiež možnosť spolupracovať, to urobil na Virgin, keď zakladal svoju leteckú spoločnosť. Keď mohol získať to, že mal celú aerolinku, niekoľko routes po Európe a niekoľko 100 miliónov dolárov ročne v obrate. A čo mohol stratiť je, že začínal s jedným lietadlom, ktoré si prenajal, a keby to nevyšlo, tak ho vráti späť. To znamená asymetrický risk. A to si myslím, že to sú také 3, aj keď som možno spomenul 4 vlastnosti tých najúspešnejších ľudí. A kdyby si měl vybrat jednu, jakože tu core úplně z těch vlastností, kterou, a ještě to upravím, kterou si jako pozoroval skrz ty lidi, o kterých jsme se bavili, skrz tyhle ty jako topky světového jako biznesu. Asymetrický risk. Asymetrický risk, pretože to je niečo, čo skutočne ti môže zarobiť čo najviac peňazí a spraviť z teba po finančnej stránke úspešného človeka, lebo keď chceš byť úspešný, podľa mňa si to vyžaduje o mnoho viac ako len financie, ale tie financie sú k tomu nezbytnou časťou. Tak na tě vlastně přemýšlet, že u toho biznesu, tak ne klasická ruleta, že dám tam milion, maximálně přijdu o milion a vydělám 2, ano. Ale přemýšlet nad tím, OK, tak jako tady udělám maličko, bude to stát 10-15 tisíc, ale můžu vydělat prostě, když to klapne, úplne nesmysl. To sú v zásade všetky venture kapitály, ktoré investujú do technologických startupov. Takže keď im to náhodou buchne, tak zarobia 300, 400, 500 násobok. Potkal si za ty roky někdy jako z tohohle levelu lidí, člověka, kdy jsi jako zapochyboval, jestli to jako stojí za to? V akom zmysle? Tak velký jako tlak, obětování jako pro biznis a pro tyhle ty věci, jestli jako to má vždycky, nese to jako velmi často vždycky nějakou jako malou oběť, jo, jakože myslím pro toho člověka, že rodiny, málo kdy se jim to, jo, času, přátel, zdraví, čehokoliv, tak jestli si jako, a nemusí to být z těch, ale když jsi jako potkal někoho, kdo byl fakt odstřelený, typu řeknu Jeff Bezos. A jsi řekl, hele, jako tohle dobrý, ale stálo by mi to za to? Jestli ti vyskočí nějaký takovýhle jméno, víš, kde jsi jako říkal, že... Úplne asi som niekoho nespoznal, pretože tí najúspešnejší z najúspešnejších nevnímajú ten tlak, ako ho vnímame my. Sú svojím spôsobom, neviem, či to je správne pomenovanie, ale možno sociopati, v tom zmysle, že oni si ten risk neuvedomujú, alebo nevnímajú až tak zodpovednosť, vnímajú to celé ako v Gordon Gekko vo Wall Street zero-sum game. To znamená, že tým pádom nie sú ani náchylní na to, keď odrazu veľa zarobia. Pretože veľmi veľa ľudí sa v hlavách, a s čím sa stretávam, je, že v hlavách sa zapodievaš tým, že Ježiš, teraz mám veľa zodpovedností, lebo riskujeme 1,5 milióna korún, alebo ja 1,5 milióna eur, alebo 50 miliónov korún, doesn't matter. Riskujeme 50 miliónov korún a čo keď to nevíde. A ja si osobne myslím, že strašne veľa z týchto ľudí sa nepýta, že čo keď to nevíde, a ten ich default nie je, že čo keď to nevíde a čo keď to stratím, ale ich default je, čo keď to vyjde. A to je veľmi dôležitá otázka, ktorú by som asi každému povedal, keď je v akomkoľvek biznise alebo keď robí čokoľvek, tak sa sústredí aj na to, že čo keď to vyjde. A o tom je ten asymetrický risk. Já mám rád jedna to reelsko, kde se ptají těch borců na té ulici a ten starší týpek, který má smoking na sebe a oni říkají, kdyby se nám mohl říct jednu jako tu větu a on, how big would you dream if you knew that you couldn't fail? Jak velký bys měl sny, kdybys věděl, že nemůžeš selhat? Což mi přijde jako strašně sedí na to, co říkáš ty. A to si myslím, že je veľmi veľká pravda, pretože ľudia sa berú príliš vážne. Ak niekto ma vyvedie z opaku a je na to veľa teórií, tak pravdepodobne máme iba jeden život a ten jeden život by sme si mali užiť naplno. A osobne si myslím, že v dnešnej dobe, a ty si začal niečo, úplne tento podcast s tým, čo podľa mňa bude v budúcnosti o mnoho dôležitejšie ako kedykoľvek predtým, a to sú vzťahy.
A ja si myslím, že tak, ako sa exponenciálny svet mení, tak ľudia by mali začať sa sústrediť viac na vzťahy a budovanie vzťahov a každý vzťah začína sám sebou. To znamená, čím lepší budeš ty človek, tým lepšie budeš mať vzťahy a tým podľa mňa budeš úspešnejší v budúcej ére. Tak to je takový ten základ, že to učíme naše děti, že nejdřív musíš být schopný mít rád sebe, potom můžeš být jako schopný mít rád jako lidi kolem sebe. Ale pojďme se vrátit úplně jako trošku zpátky, protože teď seš Michal, si myslím, verze jako 99,0, pak si byl jiný Michal před 10 lety a to už si byl taky trošku jako odstřelený Michal. Ale co to úplně jako začalo, tu tvojí jako ten tvůj hlad v tobě? Jestli si vzpomeneš jako na to, kdy to začalo vůbec, tohleto, že jako chceš někam to jako fakt dotáhnout, ta urgency v tom, že jako chceš být někdo, chceš něco dokázat, vybudovat firmu. Vieš čo, je to veľmi zaujímavé. Ja si myslím, že tieto naše wounds a scarcity, ktoré máme v sebe, tak pochádzajú niekde v minulosti a boli triggernuté, keď sme ešte boli že úplne že malí. A myslím si, že u mňa to triggerlo na základnej škole, keď niekto mal lepšie tenisky a smial sa mne, že nemám dobré tenisky. Takže vtedy som si povedal, že už nikdy nechcem byť v pozícii, že sa mi niekto bude smiať, že má lepšie tenisky a že si budem môcť kúpiť akékoľvek tenisky. To si sneakerhead, jo? Máš kolekci? Nemám. Paradoxne nemám žiadne tenisky, ale myslím si, že keď som robil nejaký takýto exercise dávnejšie, tak presne toto bola jedna z tých vecí, ktorá mi tam vyšla, že to, čím sa stávame, nás formuje v tom mladom veku. A niekedy tie terapie práve zabíjajú ten hlad, takže ja sa snažím to robiť tak, aby ten hlad mi nezabili a paradoxne, aby som mal ešte ten väčší hlad. Ale neviem, vždy si myslím, že to bolo o tom, že rozmýšľať inak a robiť veci inak, tak aby si skôr stavil na budúcnosť. Že to, kde sa dnes nachádzaš, nedefinuje, kde sa budeš nachádzať o 10 rokov. A keď si povedal, že za čo som veľmi vďačný a ďakujem, že som verzia 99,0, tak to vlastne neznamená tiež nič, aj keby som bol dneska 158,0, to neznamená nič, nie je to žiadna záruka toho, že o 5 rokov budem relevantný. To znamená, bez ohľadu na to, kde sa dnes nachádzaš, to nie je záruka toho, že kde sa budeš nachádzať o 5 rokov. Co jsou třeba dneska vlastnosti, který pozoruješ, že už nemáš a dřív si třeba jako obdivoval, měl si rád, ale už si jako zbavil a koukáš na ně možná až jako takovou jako lehkou, víš, jako negativní konotací nějakou, jako že dneska, tehdy jsem na to byl pyšnej, ale dneska na to koukáš a říkáš, ty vole, to nebylo úplně třeba vlastnost nebo něco, co jako bych chtěl dneska budovat. Na vlastnosti nie, vlastnosti sa mi nemenili v takejto miere, že by som si povedal, že wow, že mal som takú vlastnosť a dneska ju už nemám. To, čo sa mi zmenilo, je, čo tie vlastnosti, alebo čo som si do života doniesol. To znamená, že kedysi som si v živote doniesol, sníval som o drahých autách, takže som mal niekoľko drahých aut a dneska som ich takmer všetky predal, okrem kolekcie nejakých starých. Takže, a dneska na to pozerám, že ježiš, na čo mi to bolo, že iba ďalšia komplexita do života, ktorá mi odbúrala môj kreatívny flow a pravdepodobne ma stále nie je tú amortizáciu vozidla, ale o mnoho viac vecí, ktoré som mohol vytvoriť. A co ti dneska dělá radost? Radosť mi robí to, čo vždy. Cestovanie, spoznávanie nových kultúr, spoznávanie nových ľudí, byť voľný v mojom živote, ísť kde chcem, kedy chcem, ako chcem. To je asi najväčšia radosť. Druhé, budovanie rich taste. Ja som to načrtol trochu, ale znie to tak veľmi sofistikovane, ale akože v zásade to znamená, že radosť mi nosí jedenie a degustovanie dobrých jedál, takže som veľký foodie a chodím do rôznych reštaurácií a istú dobu vždy si dám nejaký target, že čo chcem, napríklad na čo sa chcem stať expert, že chodil som na truffle huntingy, aby som vedel spoznať že aby som vedel spoznať dobrú truffle, potom som si robil somelierské kurzy, aby som vedel spoznať dobré víno a vieš, a všetky tie finty a čiže vždy si dám nejaký ako keby takýto, že target, takže to mi nosí radosť a to mi nosí radosť už fakt, že strašne dlhú dobu. A tretia vec, ktorá mi nosí radosť, a to je veľmi recent, je skúšanie niečoho nového.
A štandardne je vždy, že je to ako keď príde, že tá certainty v našom živote zohráva strašne veľkú rolu. To je dôvod, prečo si znova pozrieš film, ktorý vieš, že si už videl, ale vieš, že je dobrý a dúfaš, že si už zabudol, že si ho pamätáš. Takže si ho ideš pozrieť znova, lebo vieš, že je to super film, ale už prešla dosť dlhá doba na to, aby si o ňom musel úplne já mám Hru o trůny, tohleto, 1-2 roky si ji pustím a stejně zapomenu některé díly a říkám, to jsem zapomněl tohleto. Takže to je tá certainty a myslím si, že veľmi málo ľudí skúša nové veci a mne pomohla veľmi taká otázka. Počas covidu som čítal jednu knihu a tam bolo, že čo je jedna vec, ktorú si naposledy robil poprvýkrát. A ja si hovorím, ty kokos, že ja vlastne málo vecí robím akože poprvýkrát. Že už ten život je v nejakom stereotype a viac menej iba škálujem to, čo som zažil predtým. Že ja neviem, že keď som najskôr chcel iba leteť lietadlom, to bol sen, tak potom si chcel leteť nie Rainerom, ale economy, vieš, akože vyskúšať si, že aké to je leteť... Místo na sedačce. Presne, aké to je leteť skutočným lietadlom a že kde si môžeš zobrať aj ruksak. Potom, aké to je leteť business. Potom, aké to je leteť first class. Potom, aké to je leteť privateom. No, aké to je pilotovať lietadlo. Ale vlastne vždy škáluješ to isté a na konci dňa sa toho až tak moc nemení. Akože mení sa veľa, ale nemení sa toho až tak veľa. Takže počas covidu som si povedal, že ja fakt robím málo nových vecí, že skôr len škálujem, že návonok sa to tvári, že je to nová vec, je to nová vec, ale není to vlastne vo svojej podstate nová vec. Takže som začal robiť nové veci a vždy si dávam target na rok, čo chcem nové vyskúšať, čo chcem nové zažiť. Paradoxne sú to veci, ktoré som ani nemal kde vidieť, že niekedy, že opera napríklad. Príklad. A veľký príklad je opera, že v živote nikto z nás nechodil na operu a mňa napadlo, že chcel by som vidieť opery, tak som si dal do checklistu 6 sál po Európe, kde by som chcel ísť na operu. Absolútne tomu nerozumiem, ale je to cool zažiť a teraz si poviem, že OK, už to asi nemusím vidieť, ale zažil som to, takže je to také niečo. Mňa s baletem tohleto. Áno? Když si chtěl na balet, šel jsem na balet, manželka mi to koupila k Vánocům před lety. Poslyšel na balet, říkám, hele, hezký, ale asi už to. A teď to oni začali tleskat, všichni se zvedat, že jo. Říkám, super, konec. To bylo v půlce, nějaká pauza, že jo. Říkám, to má ještě půlku, tyjo, to ne. No, ale je to, otvára ti to nové obzory a dokážeš sa podľa mňa pozerať na svet z inej perspektívy. A práve v budúcom svete podľa mňa budeš platený za tento rich taste a perspektívu, pretože budeš vedieť spájať veci, ktoré sú zdanlivo nespojiteľné a ten, kto dokáže preniesť inú perspektívu do niečoho, čo sa x rokov nejako robilo a zoptimalizuje to a zefektívni to je to, čo sme sa bavili, bude ten, kto v novom svete podľa mňa vyhrá. Ty tam v té knižce vlastně rozděluješ, jestli jsem to pochopil správně, dá se říct jenom jako dva archetypy člověka, který budou vydělávat a jeden bude teda, dejme tomu ten X, který bude schopný vygenerovat si ten šum, pak to asi dovysvětlíme, a druhý bude právě ten, který bude generovat nějakou jako zábavu, social jako pro lidi, starání se o lidi a paradoxně zase entertainment, obecně, sportovci, celý tohleto, ale pojďme teda skočit k tomu X a tomu šumu, protože to fakt mě ta knížka jako bavila, jakože z těch pohledů, že byly tam spousta pasáží, který jako... Ďakujem veľmi pekne, takýto feedback. Že to jako člověku, ne že otevře oči, ale vlastně mu to dá ten pohled, že to pochopí. Ešte aj predtým, ako to vysvetlíme, by sme sa mohli pobaviť o tej nulovej cene informácií. Pretože pre veľa ľudí je to dnes nepredstaviteľné, že informácia by mohla mať cenu nula dnes. A stabilita súčasného sveta stojí na tom, že ty vieš nejakú informáciu, tak ju vieš predať. To znamená, že ja viem, študoval si ako právnik, tak máš istú kariéru a do konca života sa máš dobre. Teraz máš diplom, tak už vždy sa budeš mať dobre. A to je istota starého sveta. A veľmi veľa ľudí odhaduje, že keď už máme možnosť sa opýtať akúkoľvek otázku a tú informáciu a tú odpoveď máme vo vrecku, tak vlastne odhaduje, že tá informácia do budúcna bude mať cenu nula. A pre veľa ľudí je to nepredstaviteľné. Ja na to v knihe používam taký príklad hliníka. A vlastne hliník bol kedysi najdrahší kov na svete. A dokonca bol tak drahý, že keď Napoleon usporadával svoju večeru pre najlepších hostí sveta a najvplyvnejších ľudí sveta, tak tým menej dôležitým dal príbor zo zlata a tým najviac dôležitým dal z hliníku.
Dnes si tvoje deti do toho balia rožok a piješ z plechovku, vieš, akože z nej, že hliník je dneska presne len nie najdrahší kov na svete a práve pravý opak. A to isté vlastne Tiffany, keď dokončili Washington Monument, tak navrch dali korunku. A tá korunka bola z hliníku a vytvárali Tiffany a viac ako mesiac ju predstavoval v New Yorku v Tiffany Store, že to je najdrahšia koruna sveta a ľudia sa tam to chodili pozerať. Hliníková. To isté sa stane s informáciou. To znamená, že tá informácia padne na nulu. Budúci svet nebude o tom, kto vie odpoveď, budúci svet bude o tom, kto vie otázku. A myslím si, že náš školský systém, nielen náš, ale všeobecne na svete, sa až príliš zameriava na to, aby si vedel tú odpoveď, ale o mnoho dôležitejšie bude kritické myslenie a vedieť otázku. A toto keď sa stane, keď tá hodnota informácie spadne k nule, tak potom ten kognitívny pracovník, ktorý dnes zarába na tom, že tú informáciu má, tak má dve možnosti. A toto opäť není moja idea, je to téza, ktorú v tej knihe uvádzam ako ilustráciu nového sveta. A sa rozleje tá hodnota tej informácie na dva mosty. Prvý bude ten taký akože majster dotyku alebo tvorca zážitku, to je to, čo si spomenul. Druhý bude ten, ktorý ovláda svoje X. A to X vysvetlím na veľmi jednoduchom príklade, keď už Henry Ford zaviedol tú svoju pásovú výrobu a zoptimalizoval všetko, tak stále ten jeho systém bežal na jednom veľkom elektromotore. Akože bolo ich tam niekoľko, ale jeden z tých veľkých elektromotorov sa mu stále kazil. A vždy, keď sa pokazil, tak sa stopla celá výroba. To znamenalo, že oni mali stratu zhruba nejaké $3 milióny denne v tej dobe, keď nešla tá výroba a nemohli tie auta bežať. Tak najímali rôznych expertov, ktorí prišli, aby ten stroj prišli opraviť, ale nikomu sa to nedarilo. Chvíľku stroj bežal, ale vždy sa pokazil. Chvíľku bežal, vždy sa pokazil. Až nakoniec našli jedného nemeckého imigranta, ktorý povedal, že on ten stroj príde opraviť. Tak čakali veľký tím, prišiel on sám. Postavil sa pri ten stroj, na chvíľu sa zamyslel a povedal, tu mi dajte posteľ. Na tú posteľ si lahol a 2 dní ležal a počúval ten stroj. Všetci tí z tej fabriky sa chodili na ňom smiať, že to som ešte nevidel, vieš, predtým všetci nástroje, akože rôzna infraštruktúra toho stroja. Tento iba ležal a normálne počúval ten stroj. Po 2 dňoch sa postavil, nakreslil jedno X-ko na ten stroj a povedal, tu treba vymieniť 16 závitov. A odišiel. Oni ich vymenili a ten stroj bezchybne začal bežať. Tak tento imigrant poslal faktúru Henrymu Fordovi, to bolo ešte v dobe, keď on schváľoval všetky faktúry a prišla mu faktúra na $10,000. To bolo v dnešnej dobe je to asi ekvivalent $100,000, čiže šialená suma za 2 dní práce a počúvania stroja. Tak Henry Ford si vyžiadal od neho, že pošli mi rozpis položiek. A on mu poslal, že biela krieda $, vedieť, kde X-ko nakresliť, 9,999. A to si myslím, že bude budúcnosť budúceho sveta. Vedieť to svoje X. A ty, keď to svoje X vieš, tak ho dokážeš predať. Veľa ľudí napríklad si mýli svoje X s niečím, čo sa javí ako X. Vysvetlím to na príklade amerických železníc, ktoré kedysi boli najväčšia firma sveta. Mysleli si, že predávajú železnice, ale pritom predávali prepravu. A preto napríklad podcenili autá, podcenili autobusy, podcenili lode, podcenili lietadlá. Kedysi najväčšia firma sveta je dnes irelevantná. To sa isté sa deje Nokii, to isté sa deje Kodaku, ktorý napríklad nevedel svoje X. Napriek tomu, že oni vynašli digitálny fotoaparát. To málo ľudí vie. Som také nevedel, dokud sme všetky. Kodak vymyslel digitálny fotoaparát. A keď ho vynašli, tak si povedali super a vložili to do šuflíku. A čakali 20 rokov, až kým niekto iný prišiel, uviedol to na trh a zobral si dominanciu. To znamená, ty musíš vedieť, čo je svoje X a častokrát to, čo si myslíš, že je tvoje X, nie je tvoje X. Čiže na to sú samozrejme súbory cvičení, informácií, ako to X odhaliť, že čo to je. A potom v budúcnosti, a to neplatí len pre firmy, ale aj pre jednotlivcov, ako náhle to X majú, tak potom je to o nastavení systémov nového sveta, aby to X dokázali škálovať tak, že do nezmyslu, takže tí sa stanú tí najbohatší ľudia. A tá druhá
množina tých ľudí budú tvorcovia zážitku. Čiže čím viac budeme žiť so strojmi, tým viac to, čo je ľudské, bude mať väčšiu hodnotu. Vlastne počítač prvýkrát na začiatku milénia porazil Kasparova. Tak všetci si povedali, že nikto nebude už pozerať teraz šach. Pretože počítače už dneska dokážu poraziť akéhokoľvek človeka na svete. 26 rokov dozadu a viac. A od tej doby šach medziročne rastie. A stále sú to ľudia, ktorí hrajú. Čiže ľudia platia za zážitok. A čím väčší zážitok budeš schopný ponúknuť, tým lepší budeš. Keď to uvediem, keďže som spomenul, že mňa veľmi baví byť foodie, tak ja osobne si myslím, že to bude tak, že tie reštaurácie budú ešte drahšie. Dneska, keď ideš na dobrú večeru niekde, možno s vínom necháš 1,000 eur, v budúcnosti možno to bude 10, 20, 30, 40, 50 tisíc eur. Co si myslíš, že budou takový ty jako první pozice řemesla, který to dneska netušej, ale budou jako nejrychleji jako odstraněný? Tí, čo dnes zarábajú najviac. Vysvetlím. Žijeme v dobe, kde veľa ľudí si myslí, že wow, používam AI, je to super. Častokrát sa s tým stretávam, preto tá moja kniha si myslím, že je úplne iná ako všetky ostatné, pretože veľa ľudí hovorí o mape a nehovorí o tom kompase, hovorí o tom, že ako ten svet vyzerá dnes. A častokrát sa stretávam s tým, že veľa napríklad poviem, videoeditor ti povie, wow, a to je super, ja teraz mám Higgsfield, alebo mám nejakú ďalšiu vec, ktorá mi dokáže všetko, že predtým som sedel nad takouto epizódou, aby som urobil 90-sekundové reelska 3 dní a teraz to nahrám do systému a on mi presne vybere hooky a všetko je zeditované. A títo, alebo kódery, ďalšia množina. Kódery ti povedia, predtým som programoval túto apku 2 mesiace, dneska mám nakodovanú za deň, dobre, ešte sú tam nejaké bugy, že si to vyžaduje nejaký manuálny input, tak deň robím debugging, ale vlastne za 2 dní mám apku, ktorú predtým som robil mesiac. Super pecka. Využívam AI a som král. Tí, ktorí už dneska toto vidia, že dokážu ešte v starom svete toto predávať za relatívne prémiovú cenu, ale oni už to dokážu katnúť tým, že sú ako keby šikovní, že to dokážu napojiť, tak si myslím, že tí budú prví nahradení, pretože to je presne tam, kde už vidíš tú technológiu, že stačí iba, aby tá druhá strana si uvedomila, že wow, aha, takže už to netrvá takýto input a tým pádom tá služba nemá takúto hodnotu, ale má výrazne nižšiu hodnotu a tým pádom celá tá dynamika toho ekosystému sa zmení a tí budú prvý nahradení. To je vidět na Cloudu. Teď si myslím, že protože poslední 2 roky to bylo tak, že člověk přesně, který uměl nějak programovat trošku AI, chápal, tak přes ty nástroje v okolní si to nějak poskládal, protože mu někdo řekl, jak to má udělat. A dneska v Cloudu, že i přes všechny ty věci ty jsi schopný přijít a říct mu, tady už trošku schopný člověk říká, hele, Gemini si probere, co vlastně chce, řekne mu, napiš mi to tak, aby to pochopil Claude a vloží to do Cloudu a vlastně postupně se to, a dneska už to stačí nahrát jako hlasovou zprávou, popsat, co člověk potřebuje a ono mu to vyplusne jako poměrně docela i funkční web a hlavně on i pak hlasovým řekne, hele, tohle mi nefunguje, tohle uprav. A on to znova upraví a už jako dokáže to jako strašně rychle celý upravovat. Ale co je za tebe teda, ale z druhé strany jako nejvíc podceňovaná dneska pozice? Protože já si myslím, že ještě obrovský, a ty jsi to zmiňoval v začátku podcastu, tak myslím si, že největší skok zažijem v AI s robotizací, až se do toho jako zapojí stroje, které budou schopný pohybovat, přemysťovat, uklízet, pracovat, že to bude jako, to si myslím, že tam ten skok bude úplně ta exponenciála jako během roku 2, že to bude strašně rychlý. Tá posledná exponenciála, ktorú sme zažili, boli, že keď si rozdelil robotníkov na blue collar a white collar workers, blue collar boli tí, ktorí chodili do fabrík, white collar boli tí, ktorí chodili tiež do fabrík, ale boli kognitívni pracovníci. Takže veľká už robotizácia nastala akože, ja neviem, pri výrobe aut a teda, ale stále je tam akože ten manuálny input. Myslím si, že v rámci robotiky bude presne, že ten blue collar bude takmer vymiznutý úplne, ostanú nejaké profesie, ktoré si opäť vyžadujú nejaký ten touch. Napríklad, že keď Rolls-Royce robí auta a máš tam toho typka, čo maluje tú linku, tak ten pravdepodobne zostane, ale asi všetko ostatné už bude manuálne, či automatizované. A čo sa týka white collar, tak tam si myslím, že nie je pozícia, ktorá by ohrozená nebola. Pretože ty, keď dokážeš predávať informáciu a si kognitívny pracovník a teraz vytvoríš najsilnejší mozog na svete, ktorý akúkoľvek informáciu v akomkoľvek kontexte vie získať, tak
si myslím, že nie je pozícia, ktorá by nebola ohrozená. Není ohrozená len tá pozícia, ktorá bude regulovaná a niekto si povie, že z morálneho hľadiska táto pozícia musí byť stále ľudský človek, lebo ja viem, napríklad je to, kto udáva boundaries AI, čo je morálne, čo není morálne. Je to AI sama, alebo je to človek. Čiže ten človek pravdepodobne asi si udrží tú svoju pozíciu, ale preto hovorím, že pracovný trh, peniaze, sociálne istoty, zdravotné poistenie, vieš, akože to, keď si uvedomí, že informácia padne na nulu a teraz peniaze budú mať úplne inú hodnotu, či vôbec peniaze budú existovať, či bude nejaký minimálna mzda. Tie štáty dnes fungujú nielen na daniach, ale aj zdravotnom sociálnom poistení. Starí ľudia fungujú na dôchodkoch, ktoré toto sociálne poistenie drivuje. A my keď sa bavíme, že polovica pracovného trhu vymizne a druhá polovica bude náhradená AI, tak mi povedz, že ako sa ten svet zmení. To je to, na co ty tam narážíš, já jsem se tím zamýšlel a ty jsi to dneska řekl, co budu dělat, když nebudu muset. A co ty lidi, protože pořád si myslím, že jako člověk jsme nastavený na nějaký jako výzvy, že musíme něco dělat, plnit nějaký úkoly přes den, nějak jako jsme zvyklí být oceňovaný za tu naší práci i finančně, jakkoliv jinak. Co ty lidi vlastně budou dělat, když nebudou muset jako vůbec nic dělat? Jak ten svět bude vypadat? Na to je tiež niekoľko úvah, ale v zásade žijeme v dogme západného sveta. Dogma západného sveta je, že sa veľmi často identifikujeme, že sme tým, čo robíme. Dokonca keď prídeš do Ameriky, ja som v Amerike strávil, že fakt, že niekoľko rokov, a nemyslím teraz len Ameriku, ale myslím všeobecne Severnú Ameriku, čiže aj Kanadu, tak ľudia sa pýtajú bežne, čo robíš? Aká je tvoja práca? A to, čo robíš, je to, kto si. Veľmi veľa ľudí má dokonca ten taký syndrom, že keď príde o prácu, tak odrazu nemajú svoju self-identitu, lebo sa identifikovalo cez to, čo sú. A nie vždy tomu tak bolo. Hovorím, je to dogma západného sveta, kedy si sa ľudia identifikovali cez to, k akej komunite patria. To znamená, že boli triby a ako keby ty si bol členom toho tribu a vlastne mal si nejakú úlohu v rámci toho tribu a to bola tvoja ako keby, alebo mal si rodinu a teda, čiže určite sú veci, ktoré nás ako ľudí budú zamestnávať ďalej a cez čo sa budeme identifikovať. Ja sa osobne nad tým až takto nezamýšľam. Hovorí sa, sú tézy o veľkom resete peňazí, o atď. Pozri, keď to nastane, tak to nastane. Ale to, čo sa ja snažím identifikovať, je, ako byť čo najlepšie pripravený na túto možnosť. Preto som napísal aj tú knihu. Ako byť čo najlepšie pripravený na túto možnosť a zarobiť ešte čo najviac peňazí, čo to ide. Pretože Deepak Chopra, ja som s Deepakom spolupracoval a on má takú tézu takých 4 sezón životných. Prvá sezóna životná je vzdelanie, kedy si vybereš nejakého mentora, učíš sa od neho a vlastne snažíš sa získať čo najviac informácií. Druhá je fame and fortune. Snažíš sa zarobiť čo najviac peňazí, aby si bol uznávaný a zarobiť čo najviac peňazí pre seba a pre svoju rodinu. Tretia je giveaway. To, čo si zarobil, dávaš preč. A štvrtá je príprava na smrť. Ja osobne teraz vstupujem do tej druhej fázy. To znamená, že snažím sa čo najviac pripraviť na to, ako byť čo najviac efektívny a ako využiť tú možnosť, ktorá teraz dnes ide. Pretože, a my sme to nespomenuli, ale vlastne tí najúspešnejší, rozdiel nebude medzi tými, ktorí budú používať AI a nebudú používať AI. Rozdiel bude medzi tými, ktorí prestávajú všetko to, čo dnes robia okolo AI, alebo neprestávajú. Čiže nový svet versus starý svet. A to isté bolo pri počítačoch a ono sa to volá produktívny paradox elektrifikácie a tá matematika je, že zhruba ty musíš 9 krát viac investovať do prestávania do systémov ako do samotnej technológie. Pri AI sa to odhaduje možno aj viac. Čiže áno, je to painful, je to veľmi ťažké a není to jednoduché sa vzdať niečoho, čo dnes funguje. Napríklad ja keď som exitoval veci a niektoré z nich som si nechal, ale tie, ktoré som videl trajektóriu, tá moja platforma napríklad, keď sa bavíme, že preto sa mi páči tvoj podcast, že ideš že vždy, že priamým veciam a je to také bez omáčky, tak keď sa bavíme, že platforma, my sme predávali
digitálne kurzy. A digitálne kurzy boli na vzostupe od roku 2015. To je asi tak doba, kedy ja som v digitálnych kurzoch už 3 roky bol, čiže ja som v digitálnych kurzoch od roku 2012-2015 nejakým spôsobom boli takže úplne, že na vzostupe a COVID ich ešte boostol, že do extrému. Ale čo sa stalo je, že kedysi to, ako si získaval informácie, bolo, že buď si išiel do školy, alebo si išiel na Google, alebo si išiel za nejakým mentorom. Hej? Že proste si sa niekde si niečo našiel, OK, toto je validné, relevantné, kúpim si od nich niečo deep down, že na Google bolo iba nejaký pozlátko, ale ty si chcel niečo viac, tak si išiel škola alebo nejaký digitálny kurz. Dneska sa fundamentálne mení to, ako ľudia získavajú informácie. Už negooglujú, ľudia si nekupujú kurzy, ľudia sa pýtajú rovno chatu, pretože tie informácie tam sú. Či už je to, hovorím, Claude, alebo ChatGPT, alebo Gemini, alebo akékoľvek iný chatovací nástroj, akéhokoľvek iného LLM-ka. Čiže tu sa fundamentálne mení toto. Druhý aspekt, výrazne vyššie akvizičné kosty po covide, to vieš ty, to máte Media Buying Agency, takže mi dáš určite za pravdu, že tie akvizičné kosty išli do nezmyslu po covide a stále viac a viac, či už je to Meta alebo Google, tie akvizičné kosty sú. Tretí aspekt, GDPR vojna, kde vlastne je o mnoho ťažšie a čo vlastne vplýva aj na tie CACčka, na tie akvizičné kosty. Je o mnoho ťažšie získať nejaký údaj od človeka, musíš viac vecí splniť a teda. Čím viac od neho žiadaš, tým je horšia konverzia a teda. No a štvrtý sú globálne dane, vieš, že keď si podnikal v digitále, tak vlastne tam, kde si bol, tam si danil. Potom prišiel európske nariadenie, kde si musel vlastne digitálne produkty dodaňovať v rámci Európskej únie. Potom si ich musel dodaňovať v rámci Ameriky a 51 štátov, potom India a dneska je to celý svet. To znamená, že ty keď robíš nejaký produkt, kde odrazu musíš každý mesiac podať daňové priznanie do viac ako 100 krajín sveta, je to ďalší administratívny kost, ktorý ti v tomto celom ako keby hrá. A plus, ako hovorím, ešte úplne tá prvá vec, mení sa fundamentálne behaviorálne správanie ľudí v tom, ako získavajú informácie. Takže behaviorálne správanie ľudí, zmena rovná sa minus 32% across the industry v rámci akéhokoľvek získavania informácií, čiže akýkoľvek predajca digitálnych kurzov globálne má minus 32%, to je akože medián, do toho akvizičné kosty hore ATD, čiže z net marže, ktoré sa bežne pohybovali nad 70% úplne easy, si na net marži niekde okolo 17%, čiže keď robíš nejaké revenue a vidíš túto dynamiku, tak budeš sa toho držať, alebo to predáš. Takže ja som túto dynamiku videl ešte v roku 2024, kedy začali negotiations, takže 25 som predával, ale pripravujem sa na novú možnosť, že není to jednoduché, lebo stále to bolo funkčné, stále to bolo super, ale a jednoduchšie, paradoxne krátkodobo jednoduchšie by bolo sa toho držať. Ale vybral som si ťažšiu cestu, pretože fundamentálne v živote verím tomu, že easy is hard a hard is easy. Ľahké rozhodnutia dnes vedú k ťažkým zajtrajškom, ťažké rozhodnutia dnes vedú k ľahkým zajtrajškom a to je to, čo sa snažím žiť. Ono na to jinak koukáme asi já, ty nebo lidi, kteří z AI dělají jako nějakou dobu biznis, že přesně bavíme se o tom, že buď se musíš transformovat X, šum nebo nějaký člověk, ale blue collar, white collar, dělníci a tak dále, ale pořád to je jako, to je 1%, my skoro až přijde z těch jako 100% lidí, pořád to bude 99% lidí, kteří nebudou schopní sami si něco vymyslet. Víš, jak to myslím? A budou muset něco dělat, ale nebudou mít co dělat, tak jakoby, jak vidíš tohleto? Jako jestli to, já třeba v tom vidím potenciál právě i pro lidi, jako jsme my, kteří můžou nabídnout ty rekvalifikace těm lidem, jakoby najít ten nový purpose, že jo? Protože oni budou muset najít nějaký, tady není možné, aby tady 4 miliardy lidí vlastně najednou, hele, já nemám co dělat, jakože, a bude se to dít teď pomalu, že to bude nejít, že lidi budou přicházet o práci, některý, že jo, specifický. Jak by s tím měli pracovat tyhle lidi? V prvom rade by som povedal, že dnes väčšina ľudí žije v strachu. Dnes sa skutočne, či už z AI pracuješ, alebo z AI nepracuješ, veľa ľudí žije v strachu. A ten strach podľa mňa nevzniká z toho,
že Ježiš, teraz ja neviem AI, alebo viem AI. Jeff Bezos povedal jednu brutálnu myšlienku, ktorou sa riadím aj ja. Strach nevzniká z toho, že ty nevieš, čo sa stane. Strach vzniká z toho, že nevieš, čo sa stane a nekonáš v tom, a to parafrázujem, ale nekonáš v tom, nad čím máš aspoň aspoň maličkú kontrolu. To znamená, ľudia možno deep down vedia, že OK, možno by som mal začať pracovať s AI, mám nad tým nejakú kontrolu, ale neviem, kde začať, tak mám ešte väčší strach, ako keby nezačnem vôbec. Hej? Takže čo sa snažím povedať je, že preto som napísal knihu Stavka na budúcnosť, pretože môjim zámerom nie je ti ukázať teraz najviac shiny tool, ktorý zajtra bude zastaralý. Môjim zámerom, ja som túto knihu písal pre ľudí, ako sú moji rodičia, ktorí obaja sú veľmi vysoko kvalifikovaní manažéri a kognitívni pracovníci a paradoxne obaja sa boja svojej budúcnosti. Boja sa, že nebudú mať dôchodky. Našťastie majú mňa. Ale boja sa, že nebudú napríklad v budúcnosti konkurencieschopní. Nebudú mať žiadnu pridanú hodnotu. A nevedia, kde začať, pretože pre nich dnes začať z AI znamená, že neviem, čo mám začať. S Gemini, mám začať s ChatGPT, mám začať s Claudom, nevedia vôbec, kde majú začať a nevedia ani, ako to uchopiť, pretože je to tak nová technológia, že ten svet sa nám mení pod nohami a ty nestíhaš si uvedomiť, ako veľmi sa mení. Čiže preto som napísal tú knihu, aby tam nebol schválne ani jeden tool. Aby tá kniha nebola zastaralá ani o 2 roky, pretože hovorí na základe nielen mojich viac ako 10-ročných skúseností s tými najlepšími na svete, ale hlavne aj na základe môjho štúdia tohto exponenciálneho sveta o tom, ako bude ten nový svet vyzerať a ako ty, ako človek sa môžeš nastaviť na tento nový svet, aby si bol konkurencieschopný. Čiže ja by som asi povedal, je, že každý to svoje odvetvie pozná najlepšie. Ja ani ty nepoznáme to odvetvie, kde tí ľudia sa nachádzajú. Ja aj ty si to vieme predstaviť pre media buying, vieme si to predstaviť pre činnosti, ktoré... Čiže ako náhle tá technológia je pre nás uchopiteľná, vieme si ju predstaviť v tom našom daily breade alebo dennom chlebiku. A takisto si myslím, že ako náhle je tá technológia uchopiteľná pre tých iných ľudí, tak tiež si budú tiež vedieť predstaviť. Napríklad poviem, môj otec podniká v doprave. X rokov. X rokov robia manuál, spada tam strašne veľa variabilných, čiže cena nafty, mýta, v každej krajine sú iné mýta a teda ja sa do toho nevyznám, snažím iba to, čo mám z počúvania. A preto vždy, keď príde nejaká cena, tak oni majú nejaké kalkulačky v Exceli a sú tam nejaké manuálne veci, kde oni si tie variabilné premenia na základe dnešných dát. To je všetko, čo vedia zautomatizovať. Vieš, že už ten celý objednávkový proces si vedia zautomatizovať, ale doplo mu to, až keď si prečítal tú moju knihu, že aha, kde by som vedel byť napríklad, že dnes viac efektívny a začať prerábať tie workflowy tak, ako to robíme dnes a pýtať sa, či to tak stále musíme robiť. Pretože tí najúspešnejší budú tí, ktorí vedia, čo robia už dnes, vedia, ako to robia, čo veľmi málo ľudí vie, že dneska málo ľudí vie, a aký vôbec workflow robí, lebo ten workflow mu tiež len niekto nariadil. Ale do budúcna podľa mňa budú tí úspešní, ktorí ten workflow si zmenia podľa AI a keď tam budú stále ľudia, ktorí budú musieť vykonávať tú činnosť, lebo niekto im ten workflow nariadi, tak stále tam budú. Vieš, to je proste, tie nožnice, áno, sa otvoria ešte viac, ale pre tých pripravených si nemyslím, že budú tie možnosti horšie, práve že budú ešte lepšie a tí, ktorí už dnes nerobia a len sú na nejakom, že coastline, že coastujú tým životom a povedia si, až tak ja už nejako dožijem. Bohužiaľ, tak tí sa budú mať zle, ale tí podľa mňa sa majú zle už aj dnes. To mně přijde zajímavý, že po hrozně moc letech se to
otevírá ty nůžky v tom, že mají šanci ty lidi, kteří nemají ty zkušenosti, třeba ty mladí právníci a tak dále, protože ty budou mít vlastně tu výhodu, i mladí doktoři kdokoliv, tu výhodu toho, že oni nejsou poznamenaní tím starým procesem a už vlastně do toho budou vstupovat už s tím AI od začátku. Jo? Jakoby, že rovnou si budou zjednodušovat tu práci, vymýšlet na to ty systémy a tam si myslím, že jakmile najde tahle ta první generace, tak tam ten zlom jako bude jako obrovský, že jo? V těch industrii se to bude nejrychlejší. Vys prostě Ford, vys Apple, tady z Nokia a vys dokoliv. Jakmile přijde vždycky jeden do toho odvětví, který tam udělá ten boom, A to sa deje. To sa dialo s internetom, to sa dialo s elektrikou. Vždy musí prísť niekto, kto má kuráž sa opýtať otázku, prečo to takto robíme. Elon Musk, ty jsem čet knížky, že lítání do vesmíru NASA. To budú ľudia budúcnosti. Prečo to robíme takto? To je základná otázka. Veľa ľudí proste žije svoj život a teraz akože nielen pracovný, ale aj osobný stále v nejakých kolejach. Tá otázka, ktorá zmení všetko, je prečo to takto robíš vôbec. A niekedy napríklad zistí, že niektorí ľudia žijú aj osobný život len tak, lebo tak ako ho žijú a nesnažia sa ho meniť, lebo im to dáva istotu a sú tak spokojní. Takže tí úspešní v budúcnosti budú tí, ktorí sa budú pýtať, prečo to robíme takto a nie inak. Na to jsme ještě narazili, na tuhletu věc, kterou to popisoval, a to je, že AI není nástroj, AI je abeceda. Ono to vlastne, táto metafora ide späť k tej fundamentálnej myšlienke, ktorú som opísal na začiatku, lineárny versus exponenciálny svet. A keď si komunikoval na úrovni človek-človek, tak si komunikoval tak, ako komunikujeme my dnes. Dneska už dokonca AI, keď ich mapujú, lebo už tie konverzácie behajú na úrovni stroj-stroj, nekomunikujú ani v angličtine. Oni si najdú svoje stroje. Oni si našli svoj vlastný jazyk, ktorým komunikujú. A ja osobne si myslím, že AI pre nás je ako keby metaforická abeceda na komunikáciu s tými strojmi. To znamená, ty sa nechceš stať negramotným a analfabetom v exponenciálnom svete. A to si myslím, že je tá téza toho, o čom sa bavíme, že na to, aby si bol úspešný v lineárnom svete, si musel vedieť čítať, písať, počítať. Na to, aby si bol úspešný v exponenciálnom svete, tiež budeš musieť vedieť čítať, písať, počítať, ale musíš to vedieť so strojmi a to je práve o tom je tá AI, že ty nemôžeš byť analfabetom. A dokonca najzraniteľnejší sú tí najúspešnejší. Keď si dnes majiteľ továrne, majiteľ úspešnej firmy, a majiteľ akéhokoľvek, ty si povieš, Ježiš, ja mám na to ľudí, OK, ja už môžem delegovať. Tak dopadneš presne ako ten král, ktorý mal pisárov a tí ho okradli, lebo on nevedel čítať a počítať. Čiže ty nemôžeš byť analfabet nového sveta. Ty sa musíš naučiť nový jazyk, aby si mohol fungovať v novom svete. A podľa mňa to je tá základná téza tohto celého. Čiže tá tvoja otázka teraz, keď mi ešte raz spomenieš. Tam to bylo, jakoby, abyste vysvětlil tu abecedu, protože to tam hezky popisoval i s tímhletím, že jo, nejdřív byly hliněné desky, to byly první, kam se lidi začali psát, že jo, obilí a tady ty dále, pak nějaký papyrus, pak začaly tiskárny, že jo, který to jako kopírovali, díky tomu se to dostávalo k lidem, že jo, pak přesně jako začal telefon, internet a dneska už jsme na vrcholu a poslední ta etapa vlastně jakoby té abecedy je to AI. Že vlastně jako dál už pravděpodobně, zase my nevíme, že jo, dneska je možný, že pak bude myšlenkama si pomyslí člověk a takhle mu to skočí. Ja osobne si myslím, že sú nadstavby už dnes, ktoré existujú, dokonca som bol sám pri niektorých testoch a niektoré z nich sú aj verejné, napríklad, že Neuralink, keď máš slepého človeka, ktorý odrazu vidí, vieš, tak ako ďaleko sme od toho, aby nevidel nejaký nový svet, ako ďaleko sme od toho, aby ten človek nemal všetky informácie, čiže a dokonca je to jedna z tých test knihy, že dneska stále ešte fungujú aplikácie, ale aplikácia je len nejaké rozhranie medzi nami a strojom. Do budúcna si myslím, že nebudú žiadne aplikácie. Budeš priamo komunikovať so svojím strojom a možno ten stroj nebude vyzerať tak, ako ho poznáme. Možno ten stroj bude implementovaný už v tebe a tým pádom ty nebudeš mať potrebu mať akýkoľvek iný stroj ako ten, ktorý budeš mať zabudovaný sám v hlave. Čiže áno, nevieme, čo bude o mesiace, roky, ale čo vieme je pripraviť sa na dnes, aby sme na tú budúcnosť boli nastavení. To znamená,
najhoršie, čo môže, je to fajtovať. Je, že sa proste tomu strániť a hovoriť si, že ja celý život to robím takto, tak už to hádam nejako dožijem. Tak ono se říkalo, že vlastně ty máš, že ty byly 3 fáze, že člověk bez strojů, pak měl být člověk, který už je na půl stroj, zaintegrovaný, už jako přemýšlí, což už se vlastně ukázalo, že my už posledních 15 let jsme. I když ten telefon nemáme v našem těle, tak už je to takovou součástí toho našeho života, že už jsme vlastně, jak se říká, polo cyborg, jakoby polo kyborgové, dneska už jako fungujeme s tou technologií takhle a ten poslední stupeň je přesun toho vědomí do stroje, jako takového, na čem už se samozřejmě taky dneska začíná pracovat a věřím tomu, že už se to jako někde i děje, tohleto, a to je ta poslední etapa, že kde se to všechno změní, jako dost pravděpodobně, že opravdu díky tomu budeme schopní přenášet vědomí, nesmrtelnost. To je napríklad, čo my vytvárame dneska a vlastne keď som aj transformoval firmu, tak dneska vytvárame druhé vedomie firmy. Voláme to druhý mozog. To znamená kolektívne vedomie všetkých rozhodnutí, ktoré ste za celú históriu spravili, prečo ste ich spravili, ako ste ich spravili, pretože to, čo je najhodnotnejšie do budúcna, keď to nebude informácia, budú to dáta. Bude to kontext, prečo ste to s tými dátami, s tou informáciou spravili tak, ako ste to spravili. A dneska príliš málo firiem zberá svoje dáta, príliš málo firiem vlastní svoje dáta. Dokonca aj ľudia, ktorí sa píšia tým, že OK, ale my zberáme dáta, tak ich možno nevlastnia, majú ich uložené niekde v externej spoločnosti a tie dáta nie sú ich. Takže asi ten základ taký je vytvoriť si druhý mozog firmy, pretože keď ti zhorí budova, tak to ti zostane. V minulosti to boli tie hard assety a keby ti zhorela fabrika alebo táto budova, tak možno je ťažké pre teba prestavať firmu. A v budúcnosti to bude, keď ti zhoria dáta, tak neprestávaš firmu. Tie fyzické veci, ktoré vidíme, dokážu nahradiť relatívne veľmi jednoducho, tie dáta nie. Teď se přesunu do mojí EZO oblíbený části takový, ale to je, teď se tady bavíme o AI, technologii všem, ale jak vnímáš obecně třeba a i s těma lidma, s kterýma se spotkával, dá se říct jako vesmír obecně, jakože energie a ayahuasku, minulý životy, jiný třeba jako dimenze, jaké k tomu máš třeba nějaký jako takovýhle přístup nebo tohleto za to, co si prožil s lidma, s kterýma se spotkal a vnímání tohoto? Veľmi často si kladiem otázku, že či to, čo robíme, je osud, alebo sú to naše rozhodnutia. A či tie rozhodnutia sú naše vlastné, alebo sú presne také, aké mali byť dané. To je otázka, s ktorou sa veľmi často pohrávam a myslím si, že to je otázka, ktorá sa dá vlastne uplatniť na to, či sme mali minulé životy, či je reinkarnácia, či nie je reinkarnácia, či využívame naplno svoj mozgový potenciál, alebo nevyužívame, čo vieme, že nevyužívame, či je nejaký budúci život, či je život niekde inde, či máme nejaké paralelné alter ega niekde vo vesmíre, že je veľmi veľa vecí, ktoré skutočne takto sú. Ja osobne veľmi rád o tom čítam, veľmi rád sa o tom bavím a napriek tomu stále verím, že mám život vo svojich vlastných rukách a rozhodol som sa, a to si myslím, že to je asi tá kľúčová veta, ja sám som sa rozhodol, že som pánom svojho osudu. Takže verím tomu, že moje rozhodnutia sú moje rozhodnutia, ktoré ma vedú či už k dobrým alebo zlým skúsenostiam. Mně totiž přijde, že čím víc jako úspěšných lidí potkám, nebo sleduju, nebo poslouchám, a se to štěstí, že třeba jako angličtinu si myslím, že máme dobrou a už hrozný roky sleduju jako vlastně zahraničí, to je jako přesně Eda, Majleta a tak dále, už ještě od Rogena dávno. Vlastně já jsem dřív začal jako číst knížky jako zahraničních a to, než bych začal jako českých. Tak mi přijde, že ten společný jmenovatel je, že jsem ještě skoro nepotkal nebo neviděl člověka, který by na to nevěřil. Na to nějaký jakože určování si jakože budoucnosti, vesmíru, přesně jakoby nějakých rozhodnutí, dimenzí, že mi přijde, že tak nějak všichni to zaintegrovávají do těch svých životů. Ja si myslím, že sa to asi viaže k tomu, že iba veľmi arogantný a naivný človek verí, že on je tá najmocnejšia bytosť na svete
A či už veríš na Boha alebo akékoľvek iné náboženstvo, tak si myslím, že je tu nejaká neviditeľná sila, ktorá ovplyvňuje či už priamo nás alebo kolektívne, či už to bolo v minulom, budúcom alebo v tomto živote. Je to téma, kde sa vieš asi zaoberať hodiny a hodiny a hodiny. A máš nějakou situaci jako ze života, kdy si jako že vybavíš, že jako si řekl, ale tohle je až jako Creepy? creepy, že to nebylo fakt jako v mých rukách, nebo něco si řekl, ale tohle je až jako divná situace. Mám. A ja osobne som sa rozhodol vlastne ísť do sféry personal developmentu nie kvôli peniazom. A peniaze boli sekundárne, čiže to, že som, ja neviem, lietal private, alebo že som mal niekoľko Rolls Royceov, alebo a teda to je sekundárny dopad. Nebolo to nikdy akože primárne, že teraz idem za tým za peniazmi. Ten primárny 10 rokov drive, viac ako 10, bol získavať informácie. A chcel som ísť do sféry personálneho developmentu, aby som najskôr vybudoval samého seba a potom som mohol vybudovať niečo väčšie, pretože nechcel som byť opak, že budem celý život liesť na vrchol nejakej hory, iba aby som zistil, že je to nesprávna hora. Takže najskôr som chcel odhaliť samého seba, čo vlastne mňa robí šťastným a čo vlastne v živote chcem. A ten môj vzťah k osobnému developmentu a veriť v to, že je niečo väčšie, ako sme my, alebo nejaký ten taký invisible hand, začal, keď som mal 14 rokov. A tento príbeh neviem, či som niekedy niekomu povedal, ale poviem ho, keďže si to načrtol. Ja som asi do mojich 18 rokov hrával aktívne futbal. Vlastne to bol aj taký, že keď som sa zranil, tak som začal podnikať, ale do 18 som aktívne hrával futbal. A keď som mal 14, tak som hrával za Akadémiu Sparty Praha. A nehrával som. Ja som sa dával na lavičke, ale akože boli sme že veľmi silný ročník, že z nášho ročníka máme 2 slovenských reprezentantov, dokonca v tom čase boli 4 slovenskí reprezentanti, ktorí to dotiahli nie len do juniorskej, ale aj seniorskej reprezentácie. A boli sme veľmi silný ročník, ale ja som sa dával na lavičke. A ten môj režim vyzeral tak, že ja som každý deň po škole, to bola ešte základná škola, to som bol 9 na základnej škole, som chodil na tréning a vždy som si zobral autobus a vždy proste som išiel do tréningového centra. A čo sa stalo je, že raz nám odpadla hodina. Čo sa málo kedy deje na základnej škole. Na strednej sa to deje dosť často, ale na základke sa to proste nedialo. A odpadla nám posledná hodina. A tak som išiel okolo autobusovej zastávky a povedal som si, že vieš čo, že tým, že odpadla, tak nebudem čakať na tej, kde som vždy išiel na autobus, ale že prejdem to peši. To bolo zhruba nejakých 40 minút na tú druhú zastávku, odkiaľ ma zoberie autobus. A ako som prechádzal okolo tej autobusovej zastávky, to bolo ešte v dobe, keď autobusové zastávky mali vedľa seba PNS-ky. Že normálne si kúpil, vieš, žuvačky a noviny a teda dneska už to asi tak nie je, neviem. Ale bola PNS-ka. A ako som prechádzal okolo tej PNS-ky, tak mi niečo hovorilo, že kúp si denník šport. Hovorím si, že v živote som si denník šport nekúpil, tak som kráčal k tej ďalšej zástavke. A celý čas 10 minút moja hlava, kúp si denník šport. V živote som si ho nekúpil. Po 10 minútach nevedel som tú myšlienku dostať z hlavy, som sa vrátil späť a kúpil som si denník šport. A teraz, aby som sa vrátil ešte o 9 mesiacov dopredu, pre kontext, už som povedal, že som nehrával, ale rozhodol som sa to zmeniť. Po 1 rok som si povedal, že tak ja teraz začnem hrávať. A musím začať hrávať tak, že budem trénovať viac ako ktokoľvek iných. Takže som chodil nielen na tréningy tým autobusom, ale vždy po tréningu som sa vrátil a niekoľko hodín denne som si kopal ešte s loptou na ihrisku. Každý deň. A mali sme doma knižku o osobnom developmente, kde bolo, že proste musíte si vizualizovať ciele. Tak som si povedal, že dobre, tak si mám vizualizovať ciele a že nemôžete snívať v malom, ale vo veľkom. A musí to byť konkrétny cieľ. Musíte presne vidieť, kam idete. Urobte si vision board. Tak ako 9, tak na základnej škole som, no dobre, tak veľký cieľ. No tak veľký cieľ. A musíte tomu veriť. Tak hovorím, veľký cieľ. Najlepšia liga na svete je anglická.
tak som si dal, že anglická liga a pozrel som si všetky týmy, ktoré hrávali v anglickú ligu. Vieš, Arsenal, Liverpool, všetky týmy. A ja hovorím si, Arsenal, to je asi príliš veľké, že tomu neverím. Že Arsenal, že budem hrávať, tomu neverím. Liverpool, tomu tiež nie. Ale potom tam boli dva týmy. Bol tam Birmingham City a potom si hovorím, a dobre, a dám si ešte z prvej ligy, že o ligu pod a tam som si dal, že Ipswich Town. Tí boli prví a Birmingham bol posledný v Premier League a Ipswich bol v tom čase niekde na vrchole tabulky tej druhej ligy. Tak som si dal tieto dva týmy a som išiel na Google, to bolo ešte v čase, keď si mal tie modemy taký, že na SIM kartu, že si sa pripojil a čakal si akože niekoľko, fakt, že XY minút, aby proste niečo išlo. Tak som išiel na Google a našiel som si, že tréningové kempy a vytlačil som si, ako vyzerajú tie ich tréningové kempy. Vytlačil som si 2 tréningové kempy. Birmingham City a vytlačil som si Ipswich Town. A každý deň po škole, keď som vždy prišiel, som si šiel kopať, ale ráno som sa budil s tým, že som išiel zaspávať s tým, že som sa pozeral na tie tréningové kempy a vedel som, prečo to robím, lebo som si to prečítal v knihe. A teraz 9 mesiacov dopredu tú sezónu som opäť nehrával. Stále som iba sedel na lavičke, takže mňa nemohol žiadny scout ani vidieť, lebo ja som vlastne nehrával. No a čo sa stalo je, že ak mi tá hlava, že kúp si denník šport, tak som sa vrátil, kúpil som si denník šport, prelistoval som denník šport a na zadnej strane bola taká malá reklama, že organizujeme kemp Birminghamu City na Slovensku a že za 300 €, alebo ja neviem, to ešte boli asi slovenské koruny, že na 2 dní môžete prísť a môžete trénovať pod vedením ako keby trénera Birminghamu City. No a čo sa stalo, čo som ja nevedel, je, že ten tréner ochorel, takže namiesto neho zavolali ako keby skauta, ktorý mal na starosti celú Európu. A ten scout, keďže už tam prišiel, a to bolo pár dní pred začiatkom kempu, si tam zavolal všetkých, ktorých on už vyskautoval. Takže proste boli, že ako keby 2 týmy v tom kempe. Tí, ktorí už boli vyskautovaní a mali podpísané zmluvy ako nejakí noví talenti zo Slovenska a Čiech z Birmingham City a my takí akože... Kto dal 300 €. No jasné, tí, na ktorých chceli zarobiť. No ale pointa je, že ja som vtedy zavolal tatinovi, že tatino, že idem do Anglicka, že musíš mi toto kúpiť. A on, že no ty kokos, no dobre, tak ti to teda kúpim. A ja som veril tomu, že proste idem do toho Birmingham City, lebo však Birmingham City, chápeš? Napsáno, vision board. No jasné. Tí sa na vision boarde vie všetko. No a vlastne ja som hral za ten horší tým, ja som hrával obrancu a oni vyskautovali fakt, že najlepších útočníkov a teda. A za tie 2 dní cezo mňa nikto neprešiel. To je akože, toto je že true story, že nikto cezo mňa neprešiel. Ja som proste si tak veril, že som tak dobrý, že cezo mňa nikto neprejde. No a skutočne cezo mňa nikto neprešiel, ale za 2 dní, po 2 dňoch ten scout povedal, volal sa Mark Fogarty, aj mám od neho maily, aj všetko máme doma. Môj tatino tomu akože dodnes neverí, akože to je taká, vieš, že personal experience, taká dosť creepy, ale po 2 dňoch ten Mark prišiel za mnou a hovorí mi, že musím hovoriť s svojím otcom. Ja neviem, čo som niečo pokazil, alebo vieš, alebo tak. Volám tatinovi, že on chce s tebou hovoriť. Že tak som mu dal mobil a ja som nevedel tak dobre po anglicky, vieš. Tak on mu povedal, že vlastne, že za 2 dní odlietam do Birminghamu, začínam s nimi normálne, že sezónu, že sa na mňa spolieha a teda. Vlastne som začal vtedy trénovať s Birminghamom a potom neskôr ešte, to je tiež creepy, z Ipswich Townu. A potom som sa zranil. Ale napríklad za Ipswich som odohral niekoľko zápasov akože v akadémii, že aj proti Fulhamu alebo tak, takže to bolo také akože veľmi zaujímavé. No a potom, keď som sa zranil, tak a musel som futbal nechať, tak vo mne zostalo práve to, že keď niečomu veríš, tak to môžeš dosiahnuť a niekedy aj to, čo si možno myslíš, alebo pre veľa ľudí je šialené a pre teba, ak nie je, tak stále to môžeš dosiahnuť. A z toho je takový jako skoro ten osud, když jsi říkal, že věříš na to, jestli máš osud, nebo jsi že vlastně pánem rozhodnutí. Když tak popisuješ, tak tady jako to si skoro až nemohl být ani vlastním pánem rozhodnutí. Že to je takový, jako, že tam někdo tam nad tebou stál a říkal, běž si pro to. Áno, aj nie. Je téza, volá sa to, že cubic centimeter of chance. Poznáš to? Ne. Ak si dohľadaj, ja sa ju budem snažiť parafrázovať, je to, že cubic centimeter of chance. Je to veľmi obdobné filmu 8 Mile, aj keď tá téza je veľmi stará.
Ale a napríklad, a ešte na to poviem tretiu vec, Robin Sharma hovorí, you don't get lucky, you make lucky. Takže tie možnosti sa pred nami stále otvárajú. Vždy sú možnosti. Aj teraz sú možnosti. Uspieť v exponenciálnom svete. Otázka je, či si pripravený. Vieš, nebolo, že odrazu som si kúpil denník Šport a išiel som na nejaký kemp. Je to, že 9 mesiacov som robil všetko možné a to sa bavíme, že v tom týme už boli reprezentanti, ktorí dnes zarábajú že milióny eur ročne. Sú to úspešní ligoví futbalisti v zahraničných ligách. A čiže my sme trénovali všetci rovnako a ja som si ešte pridával viac. Čiže you don't get lucky, ale you make lucky. Takže verím tomu, že šťastie praje tým, ktorí mu idú naproti. A možno za 3 roky tu takto budeme sedieť a povieme si, že wow, že ty si, že vieš, že teraz nedávno som sa stretol s tým názorom, lebo som odpredal niekoľko aut, ktoré som mal a niekto mi hovorí, že ja keby mám taký Rolls Royce ako ty, tak ja ho v živote nepredám, to je jedno z najkrajších aut. Okrem toho som napríklad, že čo som mal niekoľko nehnuteľností, tak som 4 roky stával dom, ktorý som vlastne povedal, že ho idem predať. A moja mamina mi povedala, že Ježiš, keby mám taký dom raz, tak to v živote nikdy, však to je palác. To je úžasný dom. Palác. Prečo predávaš palác? Ty v živote viac nič nepotrebuješ. A ja hovorím, no, keby som na svet takto pozerám, tak fakt nikdy nič viac nemám. Takže idem šťastiu naproti v tom, že alokujem kapitál a snažím sa staviť na tú budúcnosť a vlastne nezdielam nič iné, ako čo robím sám. A verím tomu, že to je jediná možnosť, ktorú aktuálne v živote máme, pretože musíme prevziať kontrolu nad tým, kde sa dnes nachádzame a potom sa možno o 3 roky budeme baviť, že Ježiš, ty si mal také šťastie. Teraz poviem napríklad, že pro tip, a toto není, že absolútne, že žiadna finančná rada, ale... Ty som do popisku to tam dej dolu. Takže keby ma niekto chcel súdiť, tak nie. To je tak, když žiješ roky v Americe. Ale veľa ľudí sa ma pýtalo, že dobrá, teraz keď predáš, že kde dávaš tie peniaze? A ja verím tomu, že existuje taký super cycle v rámci AI, kde prvé boli technológie, druhé boli datacentra, tretie boli tí, ktorí tie technológie a datacentra zutilizujú do jedného. A hovorí sa o veľkom krachu, je veľmi veľa téz. Myslím si, že ľudia majú byť obozretní. Ja už niekoľko rokov som bullish na Amazon. Myslím si, že to bude kráľ toho tretieho supercyclu v rámci AI. A v rámci toho vlastne idem ešte viac bullish na Amazon, pretože nie len to, že majú datacentra, nie len to, že majú marketplace, nie len to, že je to tretia najväčšia marketingová firma sveta, to si málo ľudí uvedomuje, že vlastne, že po Mete, Google sú oni vlastne tí, ktorí majú najviac dosah na ľudí a dokážeš si tam kupovať vlastne a akvizovať zákazníkov. Takže je to, že XY veci, ktoré oni majú a keď sa pozrieš na valuáciu v kontexte napríklad aktuálnu voči SpaceXu alebo aj iných firiem, je veľmi výrazne podhodnotený. A čiže ja osobne som veľmi bullish na toto a preto sa nedržím nejakých vecí, ktoré mi niekto povie, že toto je palác, ale skúsim sa a neznamená to teda, že predávam veci kvôli tomu, aby som ich nemal, že teraz budem chodiť bosý a objímať stromy. To nie je moja cesta. Moja cesta je, chcem byť veľmi bohatý, takže... Prodávaš, aby si mohol kúpiť väčšie veci. Presne tak. Takže a to je ad 1, ad 2. Ja som to už spomínal. Nedelegovaná komplexita ti zabíja tvoju kreativitu. A ja si osobne myslím, že ako kognitívni pracovníci, ktorí možno vedia to z naše X a vieme ho škálovať, tak sa bavíme, že máš veľkú komplexitu. To ako keď sa bavíme, že máš nejaké rany a teraz ako začínaš a začneš si ich nejako zalepovať, že kúpiš si to, tam minieš peniaze a teda.
ti budujú nejaké levely komplexity v živote. Že kedysi, keď sa na seba pozriem, alebo keď som sa na seba pozrel 2 roky dozadu, tak som si povedal, že ja mám všetko, čo som vždy chcel mať a napriek tomu sa necítim, že by som mal nejakú slobodu. Že ultimátny cieľ môj bol sloboda a ja teraz tu mám, že XY veci a napriek tomu som v Japonsku a volá mi záhradník ohľadom domu alebo deje sa proste XY veci, že máš nejaké levele komplexity, ktoré ti sú taký distraction od tej tvojej kreativity, tak som si povedal, že na to, aby som mohol ísť o 10 levelov vyššie, o 100 levelov vyššie, neviem, musím konať inak ako som konal, čo ma dostalo sem. Že to, čo ma dostalo tam, kde sa dnes nachádzam, ma nedostane na tie levely vyššie. Takže preto som veľmi veľa vecí z toho osekal, nielen kvôli financiám, to je sekundárne, primárne, je komplexita. Jak vnímáš takovou tu tezi, že se nemá sedět jedním zadkem na vícero židlích i v biznise? Ja nesedím, ale paradoxne hovoria to ľudia, ktorí ja si osobne myslím, že diverzifikácia je to isté ako rovnováha. Vysvetlím. Rovnováha v živote, to, že máš rodinu, to, že máš úspešný biznis, to, že máš zdravé telo, to, že máš čas cestovať, si nemyslím, že prichádza takto, že všetky misky máš na 25% naplnené, alebo nech už je to percento akokoľvek, ona prichádza z dlhodobom horizonte. To znamená, že tiež na to, aby si mal niekedy, že úspešnú rodinu, si musel možno makať XY hodín v kancelárii a vtedy si možno nedejtoval tak, ako dejtuješ svoju ženu teraz, necestoval si, ako cestuješ dnes, lebo si to proste vyžadovalo, že bol nejaký push, čiže bol nejaký cycle a 2 roky si pushoval za niečím, to si naplnil, potom si to automatizoval a ten čas, ktorý si kúpil späť, si investoval do niečoho, zase si to urobil to isté a zase a teda. Ale keď sa budeš snažiť chytiť všetko naraz, tak ti to utečie. A to si myslím aj o diverzifikácii, že áno, to není teraz, že Ježiš, jediné, čo mám, je akcie Amazonu a tá diverzifikácia je o mnoho väčšia, ale ten najväčší asset a najväčšie bohatstvo podľa mňa nevybuduješ tak, že teraz budeš diverzifikovať a kúpiš len 100 najlepších firiem a do každého dáš 1%, vieš. Čiže musí tam byť ten asymetrický risk a musí tam byť práve to, že musíš mať musíš mať taký hedžový risk voči svojmu životu. To znamená, že skôr sa vnímať ako profesionálny atlet, že toto je sezóna pušovania, potom toto je sezóna tréningu a vlastne žiadna tá sezóna netrvá väčšine. To si všímám poslední třeba 3 roky, že se tohleto téma hodně i jako v českém jako i Vašek to má něco, všichni kluci jako další, že to i komunikují mezi ty lidi a už se tak jako zachází, jsou ty sezónky, prostě já to i sám vnímám, že máš přesně období, kdy tlačíš, období, kdy jako musíš ubrat a tam se dá tím zadkem sedět navíc, ty jsi to hezky popsal, navíc rožidlí, že to není přesně o tom, že najednou založíš 1, 2, 3 firmu, ale ty makáš na jedné firmě, že jo, nějaký roky, pak přesně zautomatizuješ, tak máte volný čas, to si udělal, můžeš vkládat jakoby do jiného biznesu, že jo. Bavíme sa o hedžovom risku. Teraz poviem presne príklad a jeden z mojich najobľúbenejších príbehov, Jeff Bezos. Úspešný Wall Streetový manažer, ktorý proste si spravil analýzu, urobil hedžový risk na to, že teraz e-shopy alebo online store bude proste brutál budúcnosť, tak si dal na rok pauzu. On nedal výpoveď, dal na rok pauzu, že ide rok skúšať knížky. S tými začal. Ale nezačal s tým, že všetko pustil, začal s dátovými centrami, začal s knihami, začal s XY ďalšími, s centrami fulfillmentovými. Proste nezačali tak. Začali jednou vecou. Až keď zmastruješ tú jednu vec dokonalo, tak sa pustí na ďalšie. A to si myslím, že je problém dnešnej doby, že veľmi veľa ľudí tam vonku a sleduje nejaké social media, čo sú snippety úspechov denných a sú to highlighty životov,
tebe tie highlighty sa vyskladajú ako XY ľudí žije úspešné životy a ja ich nežijem a ideš robiť 200 vecí, vieš, a potom presne z toho vzniká, že ľudia na Slovensku možno robia skémy preto, lebo pozerajú týchto zahraničných influencerov a povedia si, že Ježiš, ale aj ja musím minúť 150 000 eur za noc na šampanskom s prskavkami. A to musím dať na Instagram, lebo to je super. Tak idem okradnúť 200 ľudí, vieš. To proste veľa ľudí by si malo uvedomiť, že ich život je ich. Porovnávať sa iba so samými sebou, to sa mne nepáči. A robiť hedžové risky, ktoré pomáhajú im a keď niekto je o 10 rokov ďalej ako ty, neznamená to, že ty si na tom horšie, znamená to len, že máš o 10 rokov dlhšiu cestu a to je asi všetko, čo by som k tomu povedal, že nesnaž sa porovnávať s niekým, že OK, on už má aj to, pretože úspech, podobne ako exponenciálny svet, sa znásobuje, on akože compounds. Mi teraz prichádza to slovo anglické na Úrok. Áno, úrok. Úrok proste sa znásobuje a ty odrazu, tá sloboda, ktorú ti to dáva, si ju niekedy nevieš predstaviť. Čiže ty keď možno 4 roky zamakáš na tom, čo je skutočne dôležité, tak sa ti potom tie nožnice otvoria tak, že budeš schopný mať aj tú rodinu, mať aj to. Ale krátkodobo to možno musíš stratiť. Složený úrok, teď som sa to spomínal. Áno. Tak. A lidi, 8 div sveta. Přesně tak, a lidi ho hrozně podceňují, to složený úrok. A ty jsi to v té knížce měl, já to srovnání s tou rejží mám hrozně rád, tohleto, já už jsem čet, nevím, v který knížce jsem to někde čet taky, nevím, jestli to byl, teď nevím, Napoleon Hill, nebo už nevím, možná tam to někde psali, tady to s tou rejží, že jo, to, že on si vyžádal u toho císaře, že co chce za tu, že mu pomohl, a on řekl, já chci na každou šachovnici položiť dvojnásobek rejže. Je to perský príbeh, kde kupec dal kráľovi dal mu šachovnicu. A kráľ povedal, že on v živote tak peknú šachovnicu nevidel. Tak povedal, že tebe dám čokoľvek, čo si zmyslíš. Tak ten kupec si vybral, že chce na každé poličko ryžu a nech sa s každým poličkom zdvojnásobí. Kráľ sa začal smiať, že aký je kupec hlúpy. A vlastne na konci prvého riadku, lebo šachovnica má 64 políčok, to bola hrst. Na konci druhého riadku to už bolo v rece, na konci tretieho to bola vlečka a na konci celej šachovnice to bolo viac zrniek ryže, ako svet vyprodukoval za celú svoju históriu. A tá pointa toho príbehu není len o compound a o tom zloženom úroku. Tá pointa toho príbehu je, že ten král nebol hlúpy, ten král vládol svojej ríši. Ten král bol na vrchole potravinového reťazca. Ten král len fungoval v lineárnom svete, ten král fungoval vo svete, kde funguje drvivá väčšina ľudí a nefungoval exponenciálne. Čiže to je, mne sa ten príbeh páči práve z toho titulu, že ukazuje, že ty môžeš byť najúspešnejší v lineárnom svete a napriek tomu v exponenciálnom svete, v tom, do ktorého my nie, že vchádzame, my už v ňom sme, môžeš dopadnúť ako najväčší hlupák. Takže tá moja urgency je nedopadni ako ten král. Mně se líbí, jak lidi složený úrok jako extrémně podceňují. Že já tam například třeba i na golfu, když jako hrajem, tak když se začneš sázet o 10 korun, slyšel jsi to, když se začneš sázet na první jamce, když řekneš někomu, kdo nikdy nehrál, že přesně, že na první jamce se budeš o 10 korun a s každou jamkou se dubluje ta sázka. Tak na 9. jamce jsi třeba na 1000. Na 18. to asi 600 000. To je dobré, že hrám iba 9 jamek. Iba tie malé ihriska, vieš? No, ale je to právě zajímavé, že těm lidem přesně na 9, že oni seš furt tak, on je to vtipný, třeba do té 12., 13. si řekneš v pohodě a tam to najednou začne jako dělat tohleto masakra, tak to mi přijde, že to je i v tom podnikání, i v tom životě. Vždycky lidi podceňují, jak blízko jsou tomu zlomu. Jo, že makají třeba dlouho v tom podnikání nebo něco dělají a jsou přesně v té křivce, kdy tady odsaď se to začne jako lámat a ta exponenciála bude brutál. Teď, jak ty popisuješ, teď já to cítím úplně stejně, že jsme teď v té křivce jako před tím zlomením a že pak i ty nástroje, které budeme dostávat, ty lidi, kteří s nimi umějí pracovat, to, co popisuješ, tak to bude, ten zlom bude strašně rychlej. Ja si myslím, že nasledujúcich 18 až 36 mesiacov zmení svet tak, ako ho nepoznáme. A to sú veci, kde, vieš, my už dnes sa bavíme, že už dnes sú autonómne autá. Už dnes sú v podstate
autonómne kamiony môžu byť do budúcna. Že se tam, jak vnímáš ta Čínu dneska jako takovou, protože nedávno jsem viděl článek, kde se rozepisoval a komentoval vlastně, a to je to, co ty popisali na začátku, Ford a továrny předtím, tak šéf Toyoty popisoval návštěvu čínských továren. A on, že byl v té továrně se podíval na tu výrobu a říká, Toyota skončí. My jsme v háji prostě, úplně jako, že jsme bez šance proti ním. Říkám, tam přijel plně automatizovaná továrna, návrh jednoho auta jen trvá 12 měsíců, od 18 měsíců od návrhu po funkční prototyp schválený, který funguje. Říká, to my na ty naše továrny to nejsme schopní už jako ani napasovat tu technologii tak rychle. Jak vnímáš jako obecně Asii dneska jako trh v tomhletom jako AI světě? Mně trošku přijde, že to přeberou. Ja osobne si myslím, že keď sa bavíme o tej knihe, že stávka na budúcnosť a lineárny versus exponenciálny svet, tak tá urgencia nie je pre nás, Európanov, len preto, lebo prechádzame nejakými zmenami v rámci technológií. Tá urgencia je aj preto, lebo na pozadí tejto celej zmeny sa deje vlastne geopolitická zmena, kde starý svet, teraz nemyslím ten lineárny, ale starý svet, staré mocnosti, končia a sú nové mocnosti. A kvôli tomu vzniká rôzne geopolitické trenie a konflikty, pretože je to na pozadí boj o to, kto bude pánom nového sveta, o tom, kto bude mať rezervnú menu, tom, prečo to pravdepodobne už nebude dolár, alebo ak sa neudejú iné veci. A keď sa teda bavíme o Číne konkrétne, tak ja osobne si myslím, že je to veľmi fascinujúca krajina, ktorá bola na pokraji krachu a potom v 70. 80. rokoch a je zaujímavé, že bola vybudovaná Amerikou. To neviem, či vieš. V 70. 80. rokoch bol pretlak kešu v Amerike. Všetci bohatí Američania, takmer všetci, investovali do čínskych fabrík, pretože bola lacnejšia výroba a oni vlastne a do čínskej infraštruktúry, pretože všetok ten spotrebný tovar, ktorý Amerika produkovala, neprodukovala in-house, ale produkovala ho v Číne. A celá Čína, Bangladeš a Indonézia sú vybudované vlastne cez fondy a cez privátny kapitál, aj štátny kapitál dokonca, a kde budovali oni infraštruktúru. Takže super veľmoci, ktoré dnes so sebou súperia. Paradoxne Čína bola vybudovaná tými inými super veľmocami a urobila to veľmi fenomenálne. Možno nie pre nás, ale pre nich určite. A kde sú dnes výrazne viac efektívni. Sú dnes výrazne viac kognitívne schopní. Čínsky ľudia, napríklad keď si zoberieme TikTok. TikTok u nás je rovnaká platforma, ako je akákoľvek iná social media platforma. Sú to platformy, ktoré boli vyvinuté ľuďmi, ktorí pracovali v Las Vegas na slot machines, vlastne závislosti. A všetky tieto social media platformy majú ten istý efekt, to znamená zvýšiť tvoj dopamín, tým pádom si závislý a scroll. Není to nič iné ako v mašine, keď vlastne to je ten istý efekt. A tí istí ľudia za tým stáli, ktorých vlastne Meta najala na scroll. A TikTok u nás poznáme ako rovnako takú platformu. V Číne napríklad všetky ostatné social media platformy okrem TikToku sú zakázané. Ale paradoxne TikTok tam vôbec nie je platforma, kde by si videl mačky tancovať alebo psíkov tancovať. Je to platforma, ktorá je edukačná platforma. To znamená, celý ten obsah je čisto iba edukačný. A myslím si, že dnes my ako západný svet prechádzame veľmi veľkou transformáciou a je to akože ten super cycle, keď si zoberieš, že opäť nie je moja idea, ale že ťažké časy tvoria, to určite poznáš, ťažké časy tvoria silných ľudí, silní ľudia tvoria ľahké časy tvoria slabých ľudí, slabí ľudia tvoria ťažké časy. Že akože celý ten super cycle. Tak Ray Dalio má na to veľmi peknú knihu. Tak si osobne myslím, že my keď sa tu pozrieme na nás ako najvyspelejších
ľudí na svete, že Európa a Severná Amerika, tak žijeme vo svete, kde sme príliš slabí. Tí ľudia sú príliš slabí. Všetko je woke, všetko je... A to nehovorím, že by som teraz na niečo narážal a nie som ani v politike, takže nemusím byť politicky korektný, ale ľudia prirodzene sú veľmi slabí. Ja osobne si myslím, že nás tie ťažké časy zocelili. A keď dneska vidím mladých ľudí, ako napríklad, stačí len obyčajný príklad, základná škola. Dneska na základnej škole deti skáču učiteľovi po hlave. My keby sme urobili toto, a to sa bavíme, že 20 rokov dozadu, keby toto urobím, tak on ma zbije, potom ma zavleče do riaditeľne, ten riaditeľ ma pokarhá a ešte doma dostanem nakladačku, vieš. Dneska je to tak, že deti sú zlé náhodou a ešte príde domov a povedia, že učiteľ sa na nich škaredo pozrel, tak ešte rodič príde a povie, že nech nemôžeš byť zlý, ale to je akože odbočujem, len čo sa snažím povedať je, že okrem geopolitickej úrovne sme aj veľmi zoslabli. To znamená, my nie sme schopní s nimi mentálne konkurovať na rôznych úrovniach. A nie sme schopní hlavne si odoprieť plody dneška pre plody zajtrajška. Ľudia tu rozmýšľajú príliš short-termovo a je to presne to, čo hovorím aj v tej knihe, akože v tom exponenciálnom svete. A mňa sa raz niekto pýtal, že no dobré, a čo keď nemáš vôbec pravdu? Že čo keď všetko, čo mi povieš, tak je blbosť? Tak som povedal, že je také porekadlo a tým sa ja riadím, že je lepšie byť bojovníkom v záhrade ako záhradníkom vo vojne. Jsem to říkal manželce týden zpátky, no tohle miluju to porekadlo. No. A myslím si, že dneska tu máme veľa záhradníkov a my nie, že ideme do vojny, my už vo vojne sme na rôznych úrovniach. A ľudia jedinú šancu, ktorú majú, je to, čím som začal. APR, absolútna osobná zodpovednosť. Ty ju musíš zobrať sám za seba. To neurobi nikto. To neurobi dokonca ani štát. Pretože keď sa pozrieš, tak ako si volený? Si volený tak, že možno tieto myšlienky neurobia to, že ma ľudia budú mať radi a budú hovoriť, že hovorím blbosti, ale akože v zásade je mi to jedno. APR je o tom, že veľa ľudí sa spolieha na to, že ich zachráni štát. Ale aký štát ťa zachráni? Keď dneska všetci sú volení väčšinou a väčšina je slabá, tak čo bude ten politik hovoriť? Iba to, čo imponuje tým slabým. Dneska, keď chceš vybudovať bohatstvo, tak musíš byť value creator. Tak ako v minulosti. Ale value creators nie sú odmeňovaní. Ty keď sa viac snažíš, chceš vytvárať nejakú hodnotu, tak kto ti pomáha? Nikto. A keď si pozrieš akékoľvek iné správy, tak tí, ktorí sú zákonodarci a vytvárajú zákony, tak tí potrebujú inklinovať nie k tým value creators, ale tí, ktorí sú proste požierači systému. A to je jedno, či sme na Slovensku, v Čechách alebo niekde inde. A nemáme proste ľudí, ktorí by boli ochotní si povedať, že OK, mám tu nejakú dlhšiu misiu ako tieto 4 roky, prechádzame najväčšou zmenou v histórii a musíme sa na to prispôsobiť. Nikto to nerieši. Prečo nikto nerieši napríklad, že v štátnej správe, že máš, vieš, v Nemecku, keď bola najväčšia kríza a bola vzbura, tak to isté francúzska revolúcia, vieš, pri koľkatých percentách nezamestnanosti tieto vzbury zišli? 5, 6? 20. 20. To znamená, že my keby dnes len nahradíme celú štátnu správu, nielen na Slovensku a Čechách, nebavíme sa teda o nutnej štátnej správe, ako je polícia, alebo hasiči, alebo záchranári, ale bavíme sa o byrokratických pracovníkov, ktorí napríklad sedia na daňovom úrade, zdravotnom, alebo to je jedno, tak ty keby ich nahradíš a dnes ich vieš automatizovať pomocou AI, tak sú nezamestnaní. A teraz ten štát je v kolapse. Ale prečo sa teda štát nezamyslí nad tým, akýkoľvek, že sú veci, ktoré sú životu esenciálne a tí ľudia by mali byť rekvalifikovaní. Štát by mal začať sám so sebou s rekvalifikáciou týchto pracovníkov, lebo tá zmena je nutná.
tá zmena príde a keď už ich teda majú byť zamestnaní, tak nech nie sú zamestnaní v byrokratickom systéme, ktorý sa dá zautomatizovať, ale nech sú zamestnaní napríklad v tom, že štát má vlastné polia, tak nech vytvárajú vlastný chleba. A tí sociálne slabí nech majú chleba zadarmo. On to stát začne řešit ve chvíli, kdy, a to se dneska už to je, že téma, kdy oni za každého ztraceného zaměstnance nemají sociální zdravotní odvody. Že jo? Za každého zaměstnance, který nahradí AI, roboty, automatizace, tak státu přestává chodit jako peníze. Takže ve chvíli, kdy to už začne být taková suma, tak oni to začnou řešit a začnou zdaňovat, že jo, nějak vymyslej. Ono sa to bude riešiť, už tie štúdie už sú dnes, hovorí sa o UBI, o univerzálnom príjme a pravdepodobne to bude viesť k tomu, že štáty sa extrémne zadlžia. Čiže to, čo poznáme my dnes, ako keby voči zadlženiu je nič oproti tomu. Tak COVID to zvednul, ten už nám to jako, ty limity přeresetoval maličko. Myslím si, že skutočne tá budúcnosť bude patriť tým, ktorí sú pripravení ešte viac ako v minulosti. Takže len sa bavím o tom, že keď si ty načrtol tú Čínu, alebo že či máme šancu, my nemáme šancu s nimi konkurovať vôbec. Jedine ako máme šancu s nimi konkurovať je cez boj a teda, čiže tak ako vždy sa to deje, takže that's it. Jsem dělal Honzu Hrubýho, to je vlastně CEO Remaxu Československo celého a on předtím dělal top manažera právě pro nějakou asijskou jako firmu, že tam lítal a ten to popisoval, že jsou jako úplně ustřelený ty lidi tam, že prostě pracují non-stop pořád, vědí každý detail, každý prezentace, absolutně jako stroje a že proti ním, že on když tam přišel poprvé z toho hotovej, že on říká, hele, po mně chtěli prezentaci a pak tam reálně se mnou seděl CEO celý tý, já nevím, multibilionový firmy a znal každou stránku té prezentace a chtěl to se mnou řešit. Ono to začína výchovou. U nás sa vo svojej podstate školský systém nezmenil čias Marie Terezy. Marie Tereza je tá, ktorá založila povinnú školní docházku. Povinnú školskú dochádzku a málo kto vie, že ju založila preto, aby sa ľudia naučili písať, čítať a boli schopní pracovať v novom svete. Tá úroveň nad tým bola ešte, aby mali režim pracovného dochádzania. Takže neviem teraz úplne, že kto je za tým, alebo kto tú tézu vyslovil, ale čo viem, že ten systém sa nezmenil, ale systém práce sa zmenil veľmi v tej doby. My už dnes nie sme manuálni pracovníci, sme kognitívni pracovníci a dneska už ani nebudeme kognitívni pracovníci. To znamená, že tá reflexia voči tomu školskému systému nie je stále žiadna. Tá elementárna vec toho, že školský systém ťa stále učí memorovať sa informácie, vychádza z dogmy, že informácia je cenná. Ale informácia už cenná nie je. Dneska čo je cenné, je kreatívne uvažovanie, ktoré vedie k novým cestám, ako dospieť k tomu istému záveru. A dneska tá budúcnosť nie je o tom, kto vie odpovede, ale kto vie otázky. A tie otázky sa musíš naučiť klásť. Čiže ja osobne si myslím, že Čína touto cestou išla už dávno. Už veľmi dávno sa zmenila školský systém oproti nášmu školskému systému. A vidíš to na tých ľuďoch. Vidíš, akí sú odolní, sú antifragilní. Čiže každý neúspech iba podporuje. Už vidíš ty videa z těch škol, kde oni mají práci s AI, robotikou a všim mají to jako povinný, že předměty a prostě makají od dětství. A to je přesně ta generace, která za 10 let, že a jsou to dneska už ty generace, které vylejzají z těch škol, jsou to 18-20 letý manažeři a ten věk těch dnešních jako lidí, kteří se pohybují, mi přijde, že výrazně začíná klesat, že to, co dřív jako člověk musel být 35, 40, aby se do nějaký pozice dostal, tak dneska tam nastupují kluci a dělají to kluci, kterým je prostě 18, 20, 22, 24 a tak dále. Jakože ten věk... Určite áno a práve preto si myslím, že dneska sú najmaní, lebo oni ovládajú tie technológie a tie technológie sú to, čo rozhoduje, ale presne vidíš, ako na tých mladých leadership pozíciách absentuje soft skill, schopnosť triezvo uvažovať, schopnosť uvažovať v širšom kontexte, schopnosť budovať vzťahy. Všetko to, čo vlastne bolo prospešné x rokov dozadu a všetko to, čo ľudia, ktorí dnes to AI neovládajú a cítia sa, že ich to AI nahradí, alebo človek, ktorý to AI ovláda, že starí manažéri, ktorí sa toho boja, tak keď len oni implementujú a naučia sa nový skill, ktorý paradoxne netrvá dlho,
tak budú výrazne efektívnejší opäť od tých mladých, lebo oni tie soft skilly nemajú. Nemajú kde vybudovat si. Takže bychom teda úplně na závěr měli dát jednu radu, já vždycky říkám obecně, ale dát jednu radu jako tyhle starší generace za tebe. Co by to bylo za radu? Naučiť sa myslieť v exponenciálnom svete. V knihe mám na to 13 mindsetov, ktoré podľa mňa sú veľmi dôležité. A mindsetových shiftov, ktoré sú tam dôležité. Kúpiť si späť čas, to by bola druhá rada. Keď sa to naučíš, tak si kúpiť svoj čas v aktuálnom svete, to znamená čo najviac času zautomatizovať, neriešiť v prvom momente re-edit všetkých workflowov a prestavať všetko, čo robíš, iba si kúpiť sám sebe čas. Ten čas investovať do budúcnosti v zmysle prestavania workflowov a byť výrazne efektívnejší a zmonetizovať toto, aby si túto príležitosť. Takže tá rada by bola asi, že začni sám sebou, úspech začína sám sebou. Nesleduj nový shiny toy. Toto není doba, kde potrebuješ stále nový shiny toy, že Claude má nový update a je Fable 5, predtým bol Sonnet a odrazu, ja ešte nemôžem začať, lebo ešte nie som majster Sonnete, až potom vieš, že to je úplne irrelevantné, aký je shiny toy dnes. Len sa nauč myslieť v exponenciálnom svete. Uvedom si, že nikto ťa nepríde zachrániť a jediný, kto ťa môže zachrániť, si ty sám. A čím skôr začneš, tým skôr sa môžeš naučiť myslieť, konať a víťaziť v exponenciálnej dobe. OK, díky. Ja ďakujem. Díky.